Cesta na hokejový olymp alebo smrtvý stane žilinských vlkov. Uvidíme, čo bude platiť po dnešnom dueli. Spišsko-novoveskí hokejisti môžu už dnes oslaviť titul Slovenskej hokejovej ligy a ukončiť tak túto sezónu ako jeden z mála tímov, a teda víťazným zápasom. Poďme sa teda pozrieť na to, ako obaja tréneri poskladali dnešné formácie. Poďme teda najskôr na hosti. Tréner Miroslav Mosnár posiela do brany Marcela Melicherčíka, kri chrbát mu bude pripravený Filip Surák. Prvá obrana hostí v zložení Matúš Chovan a Glenn Dow. Druhá obrana hostí v zložení Daniel Hančák a Štefan Fabian. V tej tretej po boku Petra Ordzovenského uvidíme Michala Pichnarčíka. A v štvrtej po boku Borisa Česanka Gabriela Olejníka. Na centri prvej formácie uvidíme Jakuba Černého. Na krídlach mu budú asistovať Timi Juhani Lachtinen a Matej Giliák. Na centri druhej formácie bude Poliak Damian Tyčinský. Na ľavom krídle Richard Rapáč a na tom pravom Lukáš Vila. Na centri tretej útočnej formácie postavil tréner Miroslav Mosnár Lukáša Vartovníka. Na ľavom krídle bude pôsobiť Jaroslav Moučka a na tom pravom Robert Čugan. Na centri štvrtej formácie uvidíme Mateja Češíka, na ľavom krídle Ivana Nováka a na pravom Edmunda Piačku. Domáci kormidelník Dušan Gregor posiela do brány Maroša Mikuláša na lavičke. Náhradníkov bude pripravený Patrik Romančík. Do prvej obrany sa presunul Oliver Fatul, ktorému bude asistovať Martin Lendiak. Zloženie druhej obrany je Lukáš Dubeň a Ľubomír Malina. V tretej obrane uvidíme po boku Mareka Pacala a druhého Mareka, a to Drtinu. A do štvrtej obrane je pripravený ešte Jakub Pišoja. Na centri prvej formácie sa predstaví kapitán žilinských vlkov Jaroslav Markovič. Asistovať na krídlach mu budú Ondřej Jurčík a Patrik Kojš. Na centri druhej peťky sa predstaví Tomáš Urban s krídelníkmi Františkom Skladaným a Šimonom Petrášom. Tretia formácia, ako aj v predchádzajúcich dueloch, bude na centri s Jakubom Linetom, na ľavom krídle s Igorom Safaralevom a na pravom s Jakubom Cigerom. Na centri štvrtej formácie uvidíme Jakuba Jakubíka, na ľavom krídle uvidíme Ondreja Mikulu a na pravom Mateja Maceka. Do hry bude ešte pripravený do útoku zasiahnuť aj Samo Rehák. Poďme sa pozrieť na arbitrov dnešného duelu. Tými budú Ondrej Kalina a Roman Výleta. Na čiarach budú pripravení Peter Jedlička a Matej Janiga a videorozhodcom dnešného duelu je Rudolf Lauf. Ako som už spomínal, Spišská Nová Ves má po finálovej sérii na svojom konte 3 výhry. V poslednom zápase sa zrodila najtešnejšia možná výhra Spišiakov, keď zvíťazili 1-0. V 25. minúte o výhre Spišiakov rozhodol Tyčinský, teraz však už hymna Slovenskej republiky. A už nič nebraní tomu, aby sa piatý duel finálovej série mohol rozbehnúť. Poďme si predstaviť oboch brankárov. Tej hostujúcej sa predstaví Marcel Melicherčík. V tejto sezóne má na svojom konte 37 zápasov s priemerom inkasovaných gólov 2,03 gólu na zápas a s úspešnosťou 93,95%. Má na svojom konte 7 zápasov s nulou. Ten posledný zápas s nulou pridal v poslednom stretnutí v domácej bráne. Sa predstaví Maroš Mikuláš, opora žilinských vlkov v tejto sezóne s úspešnosťou za krokov 92,79%, s priemerom inkasovaného gólu 1,67 gólu na zápas a na svojom konte má 1 zápas s nulou.
Piatý zápas finálovej série sa nám môže rozbehnúť. Dovolte mi na komentátorskom stanovišti privítať športového, respektíve hokejového redaktora denníka Šport, Michala Kolárika. Michal, vítaj. Pekný podvečer. Neviem, či sa počujeme. Myslím, že počujeme. Čo očakávaš od dnešného duelu? Prekvapilo ťa zatiaľ, ako sa táto séria vyvíja? No myslím, že nie som sám, ko prekvapuje to, že Žilina zatiaľ prehráva na zápasy 1-3. Myslím si, že každý je tým vývojom série zaskočený, ale zatiaľ je to asi také odzrkadlenie toho, čo sa v tých zápasoch stalo už od prvého duelu. Vlastne to nebolo asi také, ako si to Vlci predstavovali, a naopak bolo to také, ako si to Spíšiaci predstavovali asi v najlepšom sne. No a zatiaľ nič iné neostáva Žiline len bojovať a snažiť sa zvrátiť ešte tú sériu na čo najviac zápasov, ale bude to samozrejme náročné, pretože Spišská Nová Ves má veľmi skúsený káder a keď si zoberiem len niektoré mená ako Fabiana alebo Hvila alebo či už brankár Melicherčík, tak sú to všetko veľmi skúsení hráči, ktorí ťažko sa z niečoho zosypú alebo za takéhoto stavu 3-1 už by mali tými skúsenosťami možno doviesť tú sériu do víťazstva, ale hokej je šport a v športe je možné všetko, takže dúfam, že uvidíme ešte dramatickú sériu a že to nebude len o dnešnom zápase. Boli sme vidieť v úvode aktivitu Žilinských Vlkov, kde sú ich nasťahovaní po zakázanom uvoľnení v pásme a videli sme tu aj strelecký pokus Igora Safaraleva, ktorý však bol zblokovaný mimo brány. Spišťaci sa opäť oslobodzujú, puk je až pri Mikolášovi, ten ihneď rozohráva na Mareka Pacalaja. Ten jeho puk nedokázal, ale myslím, že to bol Jakub Cíger zachytiť a píska sa teda zakázané uvoľnenie aj na strane Žiliny. Si môžete aj diváci všimnúť, tak dneskí fanúšikovia tam pripravili transparent, ktorý teda v ľavom rohu hokejového ihriska. Taký odkaz pre žilinských hokejistov. Áno, taký tradičný pokrik žilinských ultras v posledných rokoch, takže už len to splniť. Teraz vidíme, že na buli si zmerajú sily. Poliak Tyčinský proti Linetovi. Práve Tyčinského formácia v prvom dueli otvárala golový účet celej série. Úspešnejšie však dopadlo Buli pre Vlkov, tí môžu ísť dopredu. Cigar tentokrát už ten puk pretečoval. My hneď súboji končí na zemi a Fabian ten puk odvratil na mantinel. Ale opäť sú pri ňom Žilinčania, konkrétne Cigar súboj s Hvílom. Úspešnejší bol skúsenejší hráč z tohto dua. Malina, bol to Drtina, ale jeho snaha o prihrávku Safaraleva nenašla. Tyčinský bude pri puku ako prvý. Bo tvrdo dohraný na mantinela, končí na lade. Myslím si, že aj toto je jedna z vecí, ktorá Vlkom chýbala v tých predošlých zápasoch. Hra do tela, fyzickejšie súboje, pretože dobre vieme, že teda Spišská Nová Ves nemá už najmladších hráčov, ten vekový priemer mužstva je určite vyšší ako pri Vlkoch. No a toto mi chýbalo možno aj od Žiliny, že rýchlejšie korčulovanie, väčšie napadanie, väčšia fyzická aktivita v tých súbojoch. Možno tam bola príčina, prečo sa Vlci nedokázali viac presadiť aj v tých dôležitých momentoch a vyšťaviť možno ešte viacej Spišiakov. Ale ty si to postražili umnou hrou, či už to bolo aj v oboch zápasoch v Žiline, alebo aj v tom poslednom, ktorý prehrala Žilina na Spiši 0-1. A naopak zase Spišiakmi klobúk dole pred ich fyzickou hrou. A teraz sú aj v útočnej aktivite, konkrétne je tam Očka. Je za branou súboj s Markovičom. Úspešnejšie z toho vyšiel žilinský kapitán, ktorý hneď rozohral, ale našiel len Fabiana, jeho strela zblokovaná mimo brány a Mikoláš ten puk radšej prikryl. Žilinčania boli pod herným tlakom. Oba celky majú teraz možnosť prestriedať. Teraz tá strela Jakubíka, ktorá bola najskôr zblokovaná a druhýkrát takisto merila teda nad bránu. V
boli teda pred Marošom Mikolášom. Spíšiaci tam poslali prvú formáciu, vedenú centrom Jakubom Černým. Úspešnejší bol však Tomáš Urban. Súboj pri mantineli, pri Lachtinen proti Skladanému. Spíšiaci ostávajú pri puku. Keď Skladaný súboj s Lachtinenom, posunul ten puk na Dubeňa, ten môže rozohrávať. Ale nik našiel len Černého. Dobrovská šanca, spíš ako signalizované vylúčenie a Černý posiela spísku novú vec do vedenia. Veľmi, veľmi hrubá chyba už pri zakladaní toho útoku. Spíšiaci potrestali. 0-1, podobný scénar ako tomu bolo v prvých dvoch domácich zápasoch Žiliny vo finále. Opäť teda zverenci Dušana Gregora a Stanislava Škorvánka budú musieť doťahovať nepriaznivé skóre. Ešte raz môžeme vidieť celú tú akciu. Giľakové zakončenie. Nikola sa snažil ten puk hneď vyraziť od seba, ale našiel len čepel Černého a už nemal problém poslať Spišiakov do vedenia. Ešte raz celá tá situácia. Giľakové zakončenie a následne Černý. Bol v pravý moment na tom správnom mieste. A Spiš... Pardon, možno chyba možno aj Maroša, ktorý mohol ten puk ustáliť, mohol ho skryť pod seba a možno prerušiť tú akciu, pretože nasledovalo už vylúčenie avizované, ktoré sa týmto gólom zrušilo, ale to už je teraz jedno. A Spíšiaci využili ponúknutú šancu najlepšie ako mohli. Rovnako treba aj Spíšiakov oceniť, že vystihli tú rozohrávku, o ktorú sa Žilinčania snažili. Dobrý forechecking z ich strany. Žiličania majú čo robiť. Hneď od úvodu. Na Bulia Kublinet. K nemu opäť Poliak Tyčinský. Čania nahádzajú ten puk na mantinel. Melicherčík ho dokázal sklepnúť Fabianovi. Mal teda čas. Chvíľa. Cíger. Naprava má úplne voľného Pacele, ale tá prihrávka nebola úplne ideálna. Pacele nemohol strieľať. Safaralev. Snažil sa nastreliť ten puk pred bránu, ale Borňo dostúpil Fabiana, zrazil ho ku mantinelu. Hančák v súboji s Cígerom. Zafarale, Pacalaj bude strieľať. Strelí. Na dorážku Žilinčanov nebol pripravený nikto. Žilinčania sa teda opäť musia brániť, je tu Pacalaj napadaný hvilom. Ukázal ten puk rozohrať na Drtinu, tomu tam už korčuluje po strede ihriska Macek. Drtina o ten puk prichádza. A na domácich ale badať, že ich ten inkasovaný gól veľmi rozložil, pretože sa viackrát som už videl, ako sa pozerali jeden po druhom, kto tú prihrávku zoberie, kedy bude nahrávať, chýba taký pokoj asi, je to nečakané, ale zase nie je nový úplný moment v tejto finálovej sérii, takže už len sa tomu nepoddať. My videli zakázané uvoľnenie na žilinskej strane, predtým tam bola ešte strela Ondreja Mikulu, ktorú zneškodnil naozaj fantasticky chytajúci Marcel Melicherčík, ktorému snad nevyšiel len ten tretí zápas série, ale v tých ostatných je veľkou oporou svojho tímu. Hovorí sa, že keď je brankár, keď chytí v hociakej sérii playoff niekoľko dobrých zápasov po sebe, čo sa Melicherčíkovi v tých prvých dvoch stretnutiach podarilo, tak potom je vlastne, pokiaľ sa psychicky udrží na tej vlne, tak môže byť aj neprestrelný. Sice prišiel ten tretí nevydarený zápas, kedy dostal naozaj také lacné góly, ale skúsenosťami a ten vek už naozaj v 35 rokoch vidno, že to je vyzretý brankár, ktorého len tak niečo nerozhádže a potvrdil to aj tou nulou v štvrtom zápase. Vidíme snahu žilinskej prvej formácie o prechod do útočného pásma. Jurčíkov prienik sa skončil na Piačkovi. Spíšiaci takto ten puk vyhodili z vlastného pásma. A budú sa vylúčovať. A na trestnú lavicu pôjde žilinský kapitán Jaroslav Markovič. Očividne sa mu to nepáči. Ale už tým nič nespraví, Žilinčania sa budú musieť brániť. Pre silovej hre Spišskej Novej Vsi
tá v tejto sérii zatiaľ využila 3 ponúknuté početné výhody, celkovo z 23. A myslím, že všetky boli aj v jednom zápase. Áno, presne tak, počas prvej tretiny druhého duelu. Tak uvidíme, ako sa s Pišiakom bude dariť teraz. Na buli vidíme strelca prvého dnešného golu Černého proti nemu Urban. Úspešnejší center hostí, hneď je tam zakončenie Giliaka, ktoré bolo zrazené. Pri puku však ostávajú hostia, Piačka rozhoral to na Giliaka. Zadovkou sa snažil nájsť Chovaná, ale pri puku sú Žilinčania, skladaný, môže to vyhodiť. Podarilo sa mu dostať hru do stredného pásma. Hostia začínajú útočnú akciu vlastnej tretiny. Dáv. Vidíme plynulý prechod z Pišiakov do pásma. Prihrávka pred bránu. Bol pripravený Moučka, napokon z toho zakončenia nebolo, ale hostia ostávajú v pásme. Opäť dáv. Černý. Dáv. Giliak nestrieľal, opäť dáv, ten už pálí, jeho strela minula bránu. Linet prichádza o ten puk súboj s Černým. Chovan. No a tu bol skôr František skladaný a puk sa mu podarilo vyhodiť až ku Melicherčíkovi. Oba celky majú možnosť prestriedať. Spíšiaci to teraz celkom dobre hrali, pretože Chovan tam veľmi dobre clonil pred Mikulášom a tým pádom zamestnával jedného žilinského brániaceho hráča, takže veľmi dobrá robota. Pri puku Poliak Tyčinský, nechal Fabianovi, jeho strelecký pokus, Mikuláš vyrazil a puk ešte nie je prikrytý, tam co je tam popred bránu. Opäť takmer tá istá chyba. Mikuláš až teraz chytil hokejku do rúk. Fabián, budeme či bude strieľať, on si to rozmyslel. Tyčinský. Tam Lachtine na stelu pripravené, Fabián teraz už strieľa, ale výborné. Zrazenie Cigerom. Pečak hostia, ale už to tam dokázal jeden zo Žilinčanov vyhodiť aspoň na striedačku. Teraz krušné chvíle pre Žilinčanov. Druhý gól asi nie je niečo, čo by si želali. Delovka Fabiána. Mikuláš vyrazil, následne ten puk nedokázal zachytiť. A tam bola trma vrma pred žilinskou bránou. Že Rapač sa tam. Tak to bolo tesné. Nahodenie puku Pichnarčíkom. Mikuláš bez problémov vyráža na mantinela. A zrejme to budú ďalšie 2 minúty. Alebo nie? Uvidíme, čo ukážu rozhodcovia, či to bolo. A zase to bolo tečované, ak vyzražené, správne chápem. Áno. Gesto arbitrov, takže vhadzovať sa bude v strednom pásme. Trestu Jaroslava Markoviča ešte ostáva 12 sekúnd. Vartovník na buli, úspešný. Tu tam vidíme nastrelený puk do útočného pásma, tam bude prvý Dubeň. Dokázal pretečovať ten puk do stredného pásma. Žilinčania sa už tieto presilové hre Spišskej Novej si ubrania, môžu vymýšľať teda niečo aj smerom dopredu. Malinová rozohrávka na Jurčíka. Urban. Aj. To bolo veľmi lacné. Žilinčanov teda zastavuje offside, bude sa vhadzovať opäť v strednom pásme. Marcel Melicherčík. Tener Gregor tam posiela druhú formáciu. Na strane Spišskej Novej Vsi, ak dobre vidím, tam uvidíme štvrtú. Češík úspešnejší na buli. Česánek. Podarilo sa mu ten puk vyhodiť a Žilinčania môžu hneď napádať rozohrávku hostí. Musím darí zatiaľ udržať ten puk v útočnom pásme. Opäť sa Spišiakom ten puk nepodarilo vyhodiť a sú hneď napádaní Žilinčanmi. Urban, jo, prihrávka pred bránu, kde bol úplne osamotený Petráš, ale ten puk nedokázal zasiahnuť a už si musia Žilinčania dávať pozor vzadu. Ale Petrášovi sa už niekoľkýkrát takto podarilo minúť. Asi najkritickejšie to bolo vtedy, tuším, v druhom zápase. Áno, v druhom zápase. Pri powerplay. Safaralev nahodil puk na Lineta.
ale nemal príliš komu. Tak dal Rusovi do rýchlosti, opäť sa Faralev jeho pokus z uhla. Melicharčík vyrazil, to strelu bolo... Cigera zastavilo Brvno. To bolo veľmi tesné. Fatul ešte udržal puk v útočnom pásme. Zrejme od hornej žrtky putoval ten puk von, ale možno, že si to rozhodcovia stáli tam pritom, tak hádam by to mali vedieť, že či to bolo alebo nebolo vnútri. My sa určite neskôr k tomu vrátime pomocí spomaleného záberu, ale ako hovoríš, hlavný arbiter bol hneď pritom, takže predpokladám, že výhľad mal na to dobrý. Áno. Áno. Ale pekná práca Cigera, odstavil vysokého Chovana a následné strela. Naozaj chýbalo málo. Tam videli hneď strelecký pokus po buli z okejky Malinu, Mikula. Jeho strela zblokovaná na ochranu sieť. Bude z toho buli v útočnom pásme Žiliny. Ondrej Mikula dnes preradený do 4. formácie. Po finálovej sérii práve Mikula zaznamenal 2 body za 1 gól a 1 asistenciu, na svojom konte má však až 3 minusové body. Jakubík na buli proti Tyčinskému, úspešnejší polský center. Fabián, spíšiaci dostali ten puk z pásma, ale to budú skôr opäť Žilinčania. Puk na svojich hokejkách dlho nepodržali. Hru hosti môžu upokojiť Tyčinský, čo sa mu aj podarilo, Fabián. Puk veľa netečoval a je z toho zakázané uvoľnenie. Hra sa bude opäť sťahovať pred bránu Spišskej Novej Vsi. Žilinčania tam už posielajú svoju elitnú formáciu. Na buli teda Jaroslav Markovič. Tretí najproduktívnejší Žilinčan. Hrátame aj základnú časť, aj prvé dve série play-off, ale vo finále má zatiaľ na svojom konte len jediný bod za jednu asistenciu. Tyčinský opäť úspešnejší ako tieto herné činnosti ako Žiličania. No, tí hneď dobre dostúpili tú rozohrávku, je tam súboj pri mantineli. Kojš vychádza z neho víťazne. Pacalaj. Nahadzoval ten puk a bol tam aj teč Markovič, ale mierilo to mimo. Drtina nahadzuje za baranu Kojš. Markovič. Signalizované vylúčenie, Drtina. Jeho strelecký pokus. Vyrazený na zadný mantinel. Tyčinský je tam súboj s Drtinom skladaný, ten naskočil na miesto Mikuláša do hry. Markovič. Nabíja tam na strelu, myslím, že to pálil Pacalaj, ale tá strela bola zblokovaná mimo brány, opäť skladaný. Má tam aj Kojša. A opäť Pacalaj, jeho delovka mimo brány, Jurčík! Wow. Z tohto nie je gól a hra sa teraz prerušuje. 9 minút a 34 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Budú mať možnosť prvej presilovej hry v tomto dueli aj Žilinskí Vlci. Prvá 10 minútovka, dá sa povedať, že v režii Spišskej Novej Vsi postavili na nohy ten gól a aj presilovka, ale to isté môže prísť teraz na strane Žiliny, ktorá bude mať početnú výhodu prvýkrát v zápase a uvidíme, čo Žiličania vymyslia na Spišiakov. Vylúčeným hráčom bude Richard Rapáč. Hrajúci manažer, takisto ako František Skladaný, taký mikrosúboj hrajúcich manažerov o postup do extraligy. Buli teda po ľavici Melicharčíka. Češík to Buli vyhral proti Urbanovi, ale Spišiakom sa nepodarilo ten puk vyhodiť Skladaný. Spišiakom môžu rozostaviť svoj presilovkový vzorec. Mikula prenechal puk Urbanovi, Skladaný. Urban sa už sťahuje pred bránu. Pacalaj. Žilinčania držia ten puk, ale je to pomerne statické z ich strany zatiaľ. Opäť Pacalaj. Skladaný. A ten už o puk prichádza. Spišiaci ho dokázali pretečovať do stredného pásma. Urban. Prenika s pukom do útočného pásma. Zbavil sa dvoch hráčov. Po mantineli posúva Petrášovi. Mikula. Puk mu ušiel. A Spišiaci sa opäť môžu oslobodiť
Nakoniec Pichnarčík tak nespravil. Súbuje ešte Vartovník proti Urbanovi. Kojš, nabil Pacalajovi, jeho delovka tesne vedla. Pacalaj ešte ten puk zachytí. Mikula, ale hneď Moučka, opäť Pacalaj. Je tu pomalé, bez strely, bez napadu. Petráš bude strieľať, jeho delovka letela nad. A Žilinčania už ten puk v útočnom pásme nezachytili. Ešte najvyššie Pacalaj teraz prišiel o puk a Vartovník tam snažil obhodiť si braniaceho hráča. Sa mu nepodarilo. Lachtinen končí na zemi v súboji s Pacalajom, ale pokračuje žilinská presilovka. Jurčík. Ale už sú Spišiaci dobre. Ciger! Jeho tutovka, ale vedľa. Chcel som povedať, dobre zostavený. Traja, ale Ciger sa tam objavil z ničoho nič. Drtinové náhodenie. Melicherčík ho nedokázal zachytiť v lapačke, ale to Spišiakom nevadí. Tí sa oslobodzujú. A z trestu Ríša Rapača ostáva už iba 15 sekúnd. Rapač už stojí na trestnej, čaká, kedy bude môcť zasiahnuť do hry. Žiličania ďaleko od bránky Melicherčíka, z tejto výhody už nebude nič. Dá sa povedať, ani okrem tých pár striel z toho nič nebezpečné pre Žilinu ani nebolo. A len tá šanca Jakuba Cigera bola taká z kategórie vyložených. Tyčinský preniká. Vyskúšal to z uhla a Mikuláš si dal pozor. Černia zakladajú útočnú akciu. Tam ešte Jurčík. Ale je tam husto ako v lese. A dokázal sa preštrikovať, nahodil ten puk. Tu je len ďak. Jeho strelecký pokus. Zrazený na ochrannú sieť. Šlo to od braniaceho Spišiaka, teda bude sa hádzovať opäť pred Melicherčíkom. Ešte raz tá tutovka Jakuba Cigera. Ťažko povedať z tohto uhla, či to mieril mimo, alebo to bol výborný zákrok Melicherčíka. Utočuje ten pokus uhla Tyčinského. Zaujímavý zjav inak tento Damian Tyčinský. Dokonca na poľských serveroch o tejto finálovej sérii v slovenskej druhej najvyššej súťaži informujú veľmi aj vďaka Tyčinského výkonom, takže aj na severnej strane našich hraníc vedia o tom, ako žili na hrá so Spišskou Novou Vsou. Moučka súboji, videli sme. A bude sa vylúčovať opäť. Verdikt hlavného arbitra. Ukazoval vylúčenie na strane Spišskej Novej Vsi. Spišiaci sa budú musieť brániť ďalšej presilovej hre žilinských Vlkov. K Žilinčanom v tejto sérii zatiaľ využili jedinú presilovú hru. Keď zarátame už aj dnešný zápas, tak mali ich dispozícii 21. Čiže to je úspešnosť menej ako 5%. Hadzuje sa po ľavici Melicherčíka. Na trestnú ľavicu si šiel sadnúť Robert Žugan. Aj keď jeho trest ešte vehementne diskutoval s rozhodcami Lukáš Vartovník, zrejme tam poukazoval na nejaké situácie predtým, ale rozhodcia už boli neoblomní a trest si bude musieť Spišsko-Novovesky hráč odpíkať. Tam hneď registrovali strelu Pacalaja, teraz má možnosť vypaliť Petráš, ale hľadal ešte prihrávkou Mikulu. Žilinčania rozostavený v útočnom pásme. Mikula, jeho zadovka, ale tam nebol nikto zo Žilinčanov pripravený pred Melicherčíkom. Najvyššie ostáva teraz jeden zo Spišiakov ležať na zemi. To je Edmund Piačka. Dochádza aj výmene názorov medzi Urbanom a Češíkom. A narastá nám nervozita. Predsa len ide o veľa, už je to 1-3 na zápasy a môže to dnes, ale aj nemusí byť rozhodujúci zápas. Žilinčanom sa to možno nepačilo v súvislosti s minulým zápasom, keď tam na zemi pred bránou Mikuláša ležal Dubeň a Spišiaci práve vtedy otvorili skóre, keď hra nebola prerušená.
Piačka tu už jednu ťažkú situáciu prežil, ešte na konci základnej časti, kedy ho museli z ľadu odnášať na nosidlách, tak teraz to s ním dopadlo lepšie, ale očividne otrasený a asi sa z toho bude dlhšie spamätávať na hráčskej striedačke. Zápas tej základnej časti máme živej pamäti, tam nebol len jediným ten zásah lekára, tam ich bolo bohužiaľ viac tedy. Áno, myslím, že Gilák, Olejník a ešte jeden hráč. Spíšiaci boli radi, že vôbec vlastne došli živí, zdraví domov. Aj keď je pravda, že tie zákroky neboli nejaké hraničné, to boli skôr fauly, ktoré sa stanú, vyplynuli z hry, nebolo to nič surové alebo nejaké nešetrné od Žilinčanov. Jednoducho taký zápas sa vyskytne raz za čas. Ideme sa teraz pre silové hre Žilinčanov, tí sú už v pásme. Rapaš tam zvádza tvrdé súboje s Kojšom. Pri puku budú hostia. A tým sa darí týmto vyhodením nazberať cenné sekundy. Jurčík v útočnej snahe. Už je v útočnom pásme. Jurčík, jeho strela. Výborný Melicherčík. Ešte tam ten puk poletoval nad bránkoviskom Spišskej Novej Vsi a ten si Melicherčík si to výborne postrážil. Ale možno aj toto je cesta, ako sa dostať pred brankára hostí pre Žilinčanov. Možno nevymýšľať a individuálnym nejakým prienikom sa dostať do dobrej streleckej pozície. Ciger naznačoval strelu, nakoniec to skúsil švihom a výborný Melicherčík. Veľmi istý zákrok hostujúceho brankára, ktorý ani ten puk pred seba nevyrazil a nedopustil tak dorážky žilinských hráčov. A tu ešte raz ten prienik Ondřeja Ručíka a výborný zasah plecom podaní Marcela Melicherčíka. Keď si vezmeme, že všetci štyria bráňaci, spíšiaci sa tam vlastne pozerali, že čo Ondřej urobí s pukom. Vidíme teda ďalšie buly v obrannom pásme Spišskej Novej Vsi. Češík si zmeria sily v tejto hernej činnosti so skladaným. Úspešnejší center domácich, Pacalaj. Ničania sa už rozostavili v pásme, ale žiaľ skladaný tam zlomil hokejku a musia teda čakať na skočenie čerstvého hráča Safara, ale hneď to skúsil. Mikula ten puk netečoval, Urban! Obrovská tutovka v podaní českého centra, ktorý zdá sa trafil buď Belicherčíka, alebo ležiaceho hráča pred bránou. Safaralev prenikol do útočného pásma. Lachtinen ho neodzbrojil. Tu je Čenia naďalej pri puku. Lidnet! A výborný Melicherčík opäť. Skvelá lapačka brankára z Spišskej Novej Vsi. No tak teraz mali hostia naozaj už niekoľkýkrát šťastie. To bola tuším tretia tutovka, ktorú Žilinčania zahodili v tejto tretine. Ako sa hovorí, šťastie praje pripraveným. Je pravda. Si ešte určite pozrieme tie situácie. To je práve tá Urbanova, ktorý trafil Fabiana. A Fabian potvrdil svoje skúsenosti a vyše 1000 odohraných zápasov v Extralige. Tiger to skúšal spoza braniaceho Pichnarčíka, ale ten jeho strelecký pokus blokoval. Spíšiaci sa oslobodzujú za cenu zakázaného uvoľnenia. Keďže už nehrajú presilovku, tak sa bude vhadzovať v ich pásme. 4 minúty a 23 sekúnd. Pardon, v oslabení. Pred koncom prvej tretiny uvidíme buly po ľavici Marcela Melicherčíka. Černý úspešnejší. Pichnarčík tam je hneď napadaný Cigerom. Žilinčania sú pri puku. Opäť hvist. A tentokrát to bude vylúčenie na žilinskej strane. Myslím, že to bol Jakub Ciger, ktorý si tam nedovolene počínal v súboji s Pichnarčíkom. Ciger si pôjde schladiť hlavu teraz na trestnú lavicu. Ciger je najaktívnejším Žilinčanom, dá sa povedať, vo finálovej sérii. A Melicherčíka pred týmto zápasom vyslal 17 striel. Však prekonať ho dokázal len raz. Vedujme sa však pre silovej hre hosťujúceho týmu. Na buli je tam Lachtinen. Úspešnejší ale bol Markovič. Fatul môže ten puk vyhodiť. Aj sa o to snaží. Chvíľa to nezachytila. Dopredu môžu Žilinčania. Jurčík ale nedokázal nahrať Markovičovi. Kde sa k puku dostal Markovič. Snažil sa kľúčko zbaviť Fabiana, ale
výborne vychýlil z rovnováhy a zakončenie zo strany žilinského kapitána sme nevideli. Snažil sa ešte vylepšovať si tú streleckú pozíciu, ale dobrá pozičná hra Spišiaka vytiesnil ho z dobrej pozície a vlastne nakoniec z toho nič nebolo. Ale cenné sekundy zase pre Žilinu, ktorá sa musí brániť. Chvíľa si tam vymenil puk s Fabianom, opäť Fabian Tyčinský. Jeho náhodenie nebolo tečované. Opäť tam vidíme pred branou Rapača, ktorému sa už dvakrát podarilo rozvoľniť sieť za žilinskými brankármi po teči. Opäť Rapača. Práve som to teraz spomínal. A opäť ten puk tečoval a Mikuláš na to dokázal včas zareagovať. Vyzeral chvíľu po tom súboji, že je nevládny, ale zrazu sa tam zjavil z ničoho nič. Tak nie, tak predtým bol v tom súboji tuším Hmila, takže ospravedlňujem sa Rišovi. Mi nejak Fatul nestihol dostúpiť k Rapačovi a výborný zákrok Maroša Mikuláša. Černý úspešnejší vo navádzovanie, Giliak. Tam chovaná. Tam Malina v súboji. Ten puk. Nie dostať spod chovaná. Až teraz dáv. Mám pripraveného piačku na strelu. Vymeša kombináciu za bránou. Strelecký pokus. Mikuláš vyráža vyrážačkou. Piačka to zachytila, nedokázal presne prihrať. Že piačka už je v hre a očividne mu nič nie. Rýchlo sa z toho spamätal. Pacalaj vyhadzuje puk cez všetky čiary a Žilinčania zbierajú cenné sekundy. Markovica vybral napádať tú rozohrávku hosti, teraz o tejto hernej činnosti vymenil Jurčík. To bol dobrý forechecking od Žilinčanov a zhruba 10 sekundové ubratie z trestu Jakuba Cigara. Navyše teraz už ten puk bol v strednom pásme a skončila sa presilová hra z Piskej Novej Vsi. Drtina. Ale vyšlo. Urbán má tam skladaného, škoda, že mu ten puk ušiel. Môže zaútočiť Moučka, ale teraz hosti vystavuje verdikt. Rozhodcu, ktorý signalizuje teda offside, bude sa vhadzovať v strednom pásme 2 minúty pred koncom úvodnej tretiny. Daniela Hančaka, ktorý má na svojom konte vo finálovej sérii jednu asistenciu. Urban proti Černému, úspešnejší center hostí. Česánek nahadzuje puk backendom, tam bude prvý Fatul. Burne teraz presovali aj hostia. Výborne prečítal rozohrávku hosti Petráš, že v útočnom pásme s pukom. Skladaný. Má tam prichystaného Lendiaka na strelu. No to ešte... Gól! Šimon Petráš vyrovnáva na 1-1. Nenapadná akcia. Dá sa, že Lendiakovi... Tá strela ani tak nevyšla. Skôr to bola asi nakoniec prihrávka, ktorá našla... Je troška so šťastím Šimona Petráša a ten vyrovnáva na 1-1 minútu a 33 sekúnd pred koncom úvodného dejstva. Ale Žilinčania boli teraz jednoznačne za tú svoju aktivitu odmenení. Ešte raz celá tá akcia skladaný. Len ďak tam bol pripravený na stelu, ale nemal to na stelu z prvej a napokon ten tečovaný puk sa dostal Petrášovi a Melicherčík bol bez šance. Ale treba pochváliť Petrašo za výber miesta, presne bol tam, kde mal byť. A puk sa možno aj so šťastím, ale predsa k nemu dostal a rýchlo sa zorientoval, neváhal a urobil to, čo mal. Čo sa od neho očakávalo. Teraz priznám sa, neviem, čo sa deje, pretože je prerušená hra a ešte sa tam niečo vysvetľuje. Zdá sa, že... sa telefonuje, ak sa nemýlim. Možno reklamácia, či nebol ten gól kopnutý Korčulov? Zrejme áno. Ale myslím si, že nebol tam nejaký očividný pohyb.
aj tá Petrašová radosť tomu nasvedčovala tak, že ten gól bol dosiahnutý v súlade s pravidlami. Uvidíme ale, čo povedia arbitri a hlavne video rozhodca, ktorým je skúsený Rudolf Lauf. Budeme zrejme chvíľku teda čakať na verdikt ohľadom vyrovnávajúceho gólu Žiliny. Každopádne pre Petraša by išlo o druhý gól v tejto finálovej sérii. Zatiaľ má na svojom konte 2 body za 1 gól a 1 asistenciu. A tešil sa po ňom podobne ako vtedy, keď dal ten prvý gól. Len vieme, čo prišlo potom. Aká smršť zo strany Spišiakov, takže zatiaľ si počkáme na to, či bol teda Šimon úspešný, alebo to videli rozhodcovia inak. Ešte ako som spomínal, ty pracuješ ako športový redaktor, tak aké sú možno ohlasy športovej obci na túto finálovú sériu zatiaľ? No, neviem, či som to spomínal hneď na začiatku, keď som sa prihlásil, ale naozaj všetci, kto ma pozná, vedia, že pochádzam zo Žiliny a že mám k tomuto klubu veľký vzťah, tak každý sa ma pýta, že... A gol platí, prepáčte, do toho skočím. Áno. Takže Šimon Petráš 1-1. Ale každý sa ma teda vypýtuje, že čo tá Žilina, prečo, čo sa deje, a ja sa priznám, neviem, pretože nikto s tým nepočítal, že takto sa môže vyvíjať playoff pre Žilinu, ale priznám sa, z môjho odborného pohľadu, teda novinárskeho, poviem, že už tie predošlé série, ktoré síce Žilina ovládla 4-0 na zápasy, mi nejakým spôsobom nevoňali. Nebolo to presne to, čo sa očakávalo od Žiliny. Všetka čest samozrejme k Považskej Bystrici aj k Dubnici, ale myslím si, že Žilina s kádrom a s podmienkami, aké hráči majú a tak ďalej, tak myslím si, že tam tie výsledky mali byť jednoznačnejšie a možno týmto už od toho prvého zápasu, ktorý skončil po nájazdoch, tak sú Žilinčania možno z celého toho vývoja taký zaskočený, zabrzdený, neviem to presne pomenovať, nevidím tým chlapcom do hlav, ale teraz sa to prejavuje na tej finálovej sérii, že možno chýba srdiečko, možno chýba bojovnosť, neviem, to už si musia chalani zodpovedať v kabíne. Každopádne je to dobre pre hokej, že je tá séria taká napínavá, dramatická, že nie všetko vychádza tak, ako sa predpovedalo. A uvidíme, nech vyhrá lepší, samozrejme, treba uznať kvality každého, kto sa dostane do finále, a Spišiaci sa tam tiež nedostali nejakým žrebom, alebo náhodou, alebo podvodom. Samozrejme, vybojovali si to takisto v ťažkej sérii proti Martinu, takže klobúk dole aj pred nimi. Nemajú to ľahké, ten hokej na Spiši dlhé roky bojuje o extraligu, takže takisto si to zaslúžia. Aj tie výkony, výsledky nasvedčujú tomu, že majú šancu aj oni na extraligu. No uvidíme, kto bude úspešnejší, necháme sa prekvapiť. Ale 15 sekúnd do konca, Žilina ešte stále nasťahovaná v útočnom pásme a zdá sa, že tá presilovka, ktorú sme spomínali na začiatku tej 10 minútovky druhej, tak pomohla Žiličanom k tomu, aby sa viacej dostali do tempa a prinieslo to želané ovocie, takže po prvej tretine máme 1-1 a tešíme sa na ďalších 20 minút. Ako si spomínal, prvá časť teda končí nerozhodne, my sa vám s druhou časťou prihlásime o necelých 18 minút.
jeden tam podložil účasť. Všetké bolo 400 Druhé dejstvo sa tam môže začať. Na boli uvidíme Jara Markoviča a Jakuba Černého, čo tam je v podstate odznova. Stav je 1-1. Čo sa týka stoleckých pokusov, tak tým mali prevahu Žilinčania počas úvodnej tretiny. Konkrétne 16 krát ohrozili Melicherčíka. Mikoláš musel zasahovať 11 krát. V útočnej snahe Jaroslav Markovič, súboj proti Chovanovi. Markovič ešte hľadal Fatula, tam nabiela z druhej vlny. Výborne tam zapracoval jeden zo spíšiakov. Fatul končí na zemi. Žilinčania sa teraz musia brániť. Markovič súboj s Lachtinenom. Spíšiaci ostávajú pri puku. Vila. A tam bude skôr Lendiak. Ten ale prihrávkou nenašiel nikoho zo svojich. A dopredu môže ísť Rapáč. Výborný defenzívny zákrok. Ale opäť Tyčinský. Jeho backhand mimo brány. Kojš. Skladaný ten puk len slal do stredného pásma a pri ňom sú opäť spíšiaci, že Žilinčania tam nemajú dostriedané. Podarilo sa im to až teraz. Kompletná druhá formácia Žiliny. Tohlecký pokus zo stredného uhla, je tu Moučka. Tie spíšiaci pri puku. Dohrávajú teraz útočnú akciu strela na Mikoláša. Ten vyrazil puk pred seba, ale tam bol dobre pripravený Dubeňa. Vyhodil ten puk do stredného pásma. Hra prerušená. Bude sa vylúčovať zrejme na žilinskej strane. Keď Melicherčík ostával v bráne, tak som teraz nepostihol. Nepostrehol, že kedy, ale... Už si tam sa dá jeden z domácich hráčov. Bolo to zrejme po faule na Vartovníka. Hru so zdvihnutou hokejkou. Si odchádza odpočinu na 2 minúty František Skladaný. Ale Žilinčania si ten faul, alebo... ten problémový stav a tú situáciu ako keby pýtali od začiatku druhej časti, mi prišli takí ako keby nezobudení, ako hlavami ešte v šatni,
pomalé rozohrávky, zlé načasované prihrávky a vlastne sa nedostali poriadne ani z vlastnej polovice klasiska a toto je asi dôsledok toho, presne to vylúčenie Fera skladaného. Teraz posunutá bránka. Dubeňom, ktorý strátil tam rovnováhu. Ten teraz naozaj posunutá bránka. Nie len tak latentne alebo fantomovo, ako sa to stalo v druhom zápase. Uvidíme, či do hry budú musieť zasiahnuť aj pracovníci Zimného štadióna, no je to tak. Dlho neboli na ľade. Zatia bránu na svoju pôvodnú pozíciu z trestu skladaného uplynulo 10 sekúnd. Tu ešte vidíme ten gól Žiliny na Petráš. Možno tam bol ešte aj touch hokejkou. Rád by som videl teda ten pohľad z hornej kamery, ako ho videl video rozhodca Rudolf Lauf, ale treba veriť, že odobril ten gól tak, ako mal platiť. A vidíme, že aj v blízkosti tej situácie tam bol Hančák a nejakú situáciu nereklamoval. Rovnako ani Česánek. A táto zvučka a je to neklamný znak toho, že sa niečo deje na Žilinskom zimnom štadióne, na hracej ploche, s mantinelmi a tak ďalej. To je stará dobrá znielka pre udržbárov a ľadárov. Ale vyzerá, že už všetko je... A nie. Našťastie sa to obišlo bez väčšieho zranenia, ale bez padu nie, takže a je to ako vyšité. Miestny pracovník otestoval teda tvrdosť žilinského ľadu. Trošku nám tam pozametal v roh. Pokračujeme už hre, dá o prípuku. Hostia usadení v útočnom pásme a môžu vymýšľať, ako ohroziť Mikuláša. Chován ten puk posúva, pripravený Giliak, ale tú hru dobre prečítal Linet a nikto tam nebol pripravený na modrej čiare hostujúcich hráčov a tí sa v podstate sami vyhnali teraz až same Licherčíka. Pre Žilinčanov dôležitý puk aj v tom, že striedačka je teraz ďalej v tejto tretine a mohli občerstviť síly na ľade. Sa Černému nepodarilo dostať do útočného pásma. Žilinčania opäť môžu prestriedať, my sme videli krátke striedania podaní žilinských hráčov, čo je veľmi dôležité v oslabeniach. Nahodený puk poza Mikuláša, Lachtinen. Prenechal opäť za branu, tu je Rapáč, súbojí s Lendiakom, Patul môže ho vyhodiť. Aj tak robí o mantinela ďalšie cenné sekundy pre Vlkov. Tá útočná dvojica stihla aj prestriedať. A zbiera teraz Ciger, dôležité sekundy v útočnom pásme. Ciger naviazal až dvoch hráčov na seba. Dal dôležité sekundy a hneď šiel striedať. Ešte tam čestvý, tam Linet do Safara levom. Sa dobre zbavil Lineta Rapáč. Tyčinský. Čas sú usadení v útočnom pásme. Vyzerá to tak, že na posledných 20 sekúnd sa im to aj konečne podarilo. A tu úplne osamotený Lachtinen, ale Lendiak dobre k nemu dostúpil v poslednej chvíli. Je Tyčinský. Lachtinen tam opäť osamotený medzi kruhmi. Opäť Lachtinen, tak ten tam má teraz veľa priestoru. Nabil ešte jednému zo svojich spoluhráčov a Mikuláš ten puk vyrazil mimo brány. Tyčinský skúsil to, ten puk bol stečovaný na mantinel. Strieľajúcim... Prepač Tomáš, dobrý signál od Spišiakov, lebo dvakrát im vlastne zišla tá istá pozícia, čo Žilinčania nestihli prečítať ani pri tom druhom pokuse a naozaj nechybalo veľa a mohli Spišiaci viesť 2-1, ale výborné zákroky Mikuláša a možno aj horšia strelecká presnosť hostujúceho hráča a Žilinčania sa teda oslobodzujú a ostávame pri stave 1-1. Teraz sa bude vhadzovať v obranom pásme Spišské Nové Vsi. No, toto boli trestuhodné chyby z pohľadu Žilinčanov, nie dvakrát. Tá istá chyba v podstate. Ono nedá sa povedať, že by tam bol sám. Ale mal dosť času, zrejme dá sa povedať. Ale z ideálnej pozície medzi kruhmi v
vtedy odtiaľ jednoducho, keď dobre namierí útočník alebo hociaký hráč, tak pre brankára sú to často neriešiteľné situácie. Alebo ešte hráč kalibru Lachtinena, ktorého spíšiaci asi nebrali len tak, aby potil dresy a zohrieval lavičky. Pacalaj, jeho rozohrávka. Popri Mantinelli tam zachytil jeden z braniacich hráčov z Piskej Novej Vsi. Tam súboje Jurčík. No ten puk Markovičovi ten končí na zemi, ale nevylučuje sa Drtina. Môže začínať útočnú akciu. Žiliny z vlastného braného pásma dal ten puk Jurčíkovi do jazdy. Tomu tam výborne zapracoval z braniacich hostí. Petráš teraz prečítal tú križnú prihrávku. Markovič nastavuje puk do útočného pásma. V tom korčuluje za ním Petráš. Sa aj dostal k puku. Tam uvidíme súboj v rohu ihriska. Hančák súboj s Petrášom, ktorý končí na zemi. Môžu ísť dopredu hostia. Džugán, neostrovecký pokus. Mikoláš vyrazil na zadný mantinel. Fatul si trošku skomplikoval situáciu, ale nakoniec sa to podarilo veľkom vyriešiť. Teraz je tam dlhé striedanie v podaní druhej žilinskej formácie. Moučka môže ísť dopredu, má tam Černého, ten nestrieľal z prvej, vyskúšal to teraz. Pohotový zakrok Mikoláša ľavým betónom. No naozaj sú tam už Žilinčania vyššie minúty. No teraz sa im darí prestriedať minimálne tej útočnej trojici. Už sú tam čerstvé sily. Ale Černý dobre forčekuje. Napadal tú rozohrávku a vlastne odovzdaný puk na hokejky hosti. Zdá sa, že teraz už sa aj tej obranej dvojičke Fatu Lendiak podarilo prestriedať. To Černý. Ale aj ten už je tam celkom dlho. Center prvej hostujúcej formácie. Vo finálovej sérii jeho plný ľad, dá sa povedať. Stále ho vidno ako hýri aktivitou. Melicherčík rozohral ten puk po Mantinelli a našiel len Lineta. Pred Linet, jeho strelecký pokus presvišťal tesne okolo ľavej žrde. Dubeň. A teraz voci pekne ukázali popri Mantinelli, ako sa dá na dva totiky a dve ťuknutia si o Mantinel dostať sa cez tú štvoricu braniacich sa spíšiakov. Jednoducho, ľahko, nie stredom, ale vyskúšať to nejako inak. Presne im to aj vyšlo a boli z toho niekoľké pokusy na Melicherčíka. Tyčinský teraz napáda Mikulu, ten si musí dať pozor, ale u mňa to zvládol, až ako ten puk prišiel, tu ešte Pacalaj. Ste asi nerozumeli teraz v rozohrávke. Pripukuje prvý však Jakubík. Drtina si tam zasekol vartovníka. Puk bol tečovaný. Hančák. Predu môžu ísť hostia. Ale ich snaha sa končí pri Drtinovi. Markovič. Puk troška ďaleko. Dnes to zrejme bude prihrávka rukou, áno, je to tak. Viacero poodražených pukov okolo modrej čiary a rozhodcovia pískajú. Teraz ten strelecký pokus Džugana. Taktiež zrejme uvidíme to zakončenie Černého, áno, ktorý nestával z prvej. A nakoniec vystrelil z napravom a Mikoláš hokejkov ten puk poslal do rohu ihriska. Češík nabuli proti žilinskému kapitánovi Markovičovi. Lendiak má tam Fatula. Posiela do rohu ihriska. Mejurčík. Tam viacero súbojov pri Mantinelli. Ten puk už je v strednom pásme. Fatul si musí dávať pozor na napadajúcich hostí. Lendiak, jeho krížna rozohrávka našla Jurčíka, ale ten už nenašiel nikoho zo svojich spoluhráčov a hostia môžu ísť dopredu. Však nahodili ten puk a išli striedať. Lendiak. To bolo tečované. No a dáv ten puk zachytil. Teraz zachytil rozohrávku hosti Petráš. Napadaný Černým. Petráš končí na zemi. Kde to bude prvý pri tom puku, je to Malina.
Opäť Petraš za bránou. Ten puk ušiel. Dubeň. Nebezpečné zakončenie, respektíve nebezpečná situácia. Čula tesne vedľa z Piskonovenskej brány a ďalšie nastavenie hokejky skladaného. Tam bol tuším Urbanov teč. Česanek sú boji s Petrašom. Teraz Žilinčania naozaj veľmi dobré striedanie od nich. Zavreli Spišakov do pasma. A je tu hneď to prečíslenie 2 na 1 a Dau v tutovke minul Mikulášovu bránu. Tak Dau teraz potvrdil, že nie je strelec, ale obranca. Ale predsa len mal na gól veľmi dobrú pozíciu. Nebezpečný break z Spiskej Novej Vsi. Žilinčania tam prepadli. Malina prehral v strede ihriska. Súboj a z toho veľká príležitosť predáva. Ale tu sa ukázalo, aká je veľmi dôležitá tá aktivita Žilinčanov, keď jednoducho zapnú, idú do tých súbojov pri mantinely, vybojujú možno aj kvázi stratené puky a viac sa do toho oprú, tak dostávajú Spišskú Novú Ves pod tlak. A tu hneď bol nebezpečný strelecký pokus pobuli z hokejky Igora Safaraleva, ktorý Melichrčík zneškodnil. Tretina, jeho nahodenie, končí v lapačke Melichrčíka. No pomaly sa nám blíži polovica stretnutia. Stav nerozhodný 1-1. A táto druhá tretina vyzerá taká určite opatrnejšia ako tá prvá, neviem, či so mnou súhlasíš, Tomáš? Súhlasím. Určite aj ten ďalší gól môže byť kľúčový potom na skúsenosti predchádzajúcich zápasov. Oba tými si hlavne musia dať pozor na nejaké zbytočné fauly alebo vylúčenie, pretože to by mohlo byť v tejto fáze veľmi riskantné alebo veľmi... Pekná individuálna akcia Vartovník a fantastická lapačka Maroša Mikuláša. Tak to bol teraz naozaj krásny zákrok od Maroša. Ukryl ten puk. Teraz drží svoj tým. Jednoducho sa Spišiaci dostali do prečíslenia Vartovník a lapačka žilinského odchovanca v akcii. Jakubík sa tam nechal pomerne ľahko obísť. No. Ale aj Fatu sa trošku prizeral, ako keby nevedel, že čo má robiť. Zlá komunikácia dvojice brániacich hráčov Žiliny a bola z toho veľká šanca Spišiakov. Našťastie pre Žilinu sa gólom neskončila, ale prišlo veľké varovanie. A hneď aj tá situácia potom boli v obranom pásme Žiliny, tak Iľaková strela úplne ideálne mu nesadla, išla po zemi, ale veľmi dobrá strelecká pozícia v podaní hostujúceho celku. Giliak možno nie je taký známy hráč, ale predsa len keď si vezmeme, že v minulom ročníku hral za Nováčika Extraligy v Michalovciach a bol tuším štvrtý najlepší strelec Michaloviec v tíme, kde boli hráči ako Lalanced a podobne, takže na mladého chalana, respektíve útočíka s nejakým neveľkým menom mal dobré čísla, akurát prišla veľká posila alebo veľká enklava posila aj zo zahraničia, aj z domácich Lúga, Hájov a Michalovce sa vystúžili, takže majú teraz 5 plných formácií a Giliak potom skúšal v Nových Zámkoch, kde si ho vyžiadal Martin Hrnčár a nakoniec skončil v Spišskej Novej Vsi. No a dotiahol to s ňou až do finálu. Videli útočnú snahu Žilinčanov, ale zakončenie bolo zblokované a hra putovala až pre domáceho brankára. Drtina čaká, jeho spoluhráči dostanú do pohybu. Ale aj chvíľa čaká, či urobí Drtina nejakú chybu. Predsa len 39 ročné skúsenosti, respektíve 39 rokov a dlhoročné skúsenosti s hokejom a teraz zbytočný offside, úplne zbytočný offside Žilinčanov. Jeden zo Žilinčanov skôr v tom pásme nebol ani v súboji, tak pomerne Žilinčania túto situáciu jednoducho nepostrážili. Teraz sú to také šachy, ak by sa dalo povedať, kto z koho.
Samozrejme je to finále, aj tá nervozita hra svoje. Každý gól môže rozhodnúť, každá maličkosť. Vlastne už potom je to deviatý zápas týchto dvoch mužstiev v sezóne a tam sa týmy ťažko majú niečo im prekvapiť. Naozaj už je to len o tom, ako kto zvládne ktorú situáciu a kto využije chybu supera. Vidíme, že Linec tam s Vartovníkom pri tom buli vymieňajú aj pár slov. Vartovník je dnes taký dosť nabudený. Diskutuje s rozhodcami, s hráčmi. Možno to potrebuje. Žilinčania v útočnej aktivite. Však rýchlo končí. Však opäť po nepresnej rotohrávke podaní hosti dostali k tomu puku. Uvidíme, kde ten puk teraz skončí. Tam viacero situácií z obok stran. Dopredu. Som šiel povedať, že môžu ísť hostia, ale v zapätí tam výborne zapracoval Linec a v zapätí prišiel opuk. Tak snad teraz Fatul. Šiel Mikulu, ten priťukol Linetovi. Posunul puk do útočného pásma, ale tam nemal nikoho zo svojich spoluhráčov. Najmä Žilinčania už tam boli veľmi dlho a potrebovali prestriedať. Vartovník súboji s Fatulom. Čo mu tam pomôže Moučka, Mikula. Tam je Jakubíka na strede, Mikula. Skúsil to sám, jeho zakončenie bolo zblokované do rohu ihriska. Moučka, stal ten puk do stredného pásma. Opäť Žilinčania. Začínajú útočnú akciu nahodením, ktoré zachytáva Melicherčík. Ten puk pretečovali do stredného pásma, kde ho zachytil Dubeň. No opäť vracia do útočnej tretiny, keď ho hostia znova posielajú do stredného pásma. Teraz je ten obraz hry taký rovnaký. No. Domáci sa snažia niečo vymyslieť, spíšiaci skôr tú hru kazia, čakajú, či sa im niečo nenaskytne vpredu. Ako sa ale hovorí, na krásu sa v finále nehrá. No. Takže uvidíme, že koho recept bude úspešnejší v dnešnom zápase. Zjurčík dobre zapracoval. Ale nemohli s tým pukom ihneť do pásma, pretože tam bol ešte Markovič, ktorý šiel striedať a tu je úplne osamotený. Chová na černého strela. A dobre tam postavil telo. Dubeň, myslím, že to bol. Áno, Lukáš Dubeň. Urbán prenikol do útočného pásma, nechal to Petrašovi, ale ten opäť minul. Lachtinen, puk Dávovi, ušiel. Martina popred bránu, Urbán bude v súboji napadajúcim Tyčinským. Dokázal ten puk dostať do branného pásma z Spišskej Novej Vsi, signalizované zakázané uvoľnenie sa ruší. Petraš musí byť zo seba nešťastný, pretože to je niekoľký puk, ktorý minul. A aj ten gól, ktorý dal, vlastne bol asi od korčule, takže z hokejkou si zjavne nejak nerozumie, ale... To offside nebol, ale výborne tú hru prečítal Fabián a hostia môže ísť dopredu, je tam situácia 2 proti 2. Hvila, trafil Mikoláša. Bola pomerne dobrá šanca Lukáša Hvilu. Súboja musí s Cíger s Hančákom. Martina tú situáciu upokojuje. Ale ešte k Petrašovi, že všetka česť, že síce mu to nejde s hokejkou, ale príkladne bojuje a ukazuje zase iné kvality a to je na ňom cenné. Ukazuje to povestné srdiečko v tej hre. Moučka zakladá útočnú akciu. Puk sa na Džugana nedostal. Znova teda hostia začínajú z vlastnej obranej tretiny. Rozohrávka im príliš nevyšla, škoda, že pre Žilinčanov, že to Mikula teraz mal na dlhú hokejku a Žilinčania sa už musia brániť. A tá prihrávka na Džugana merila na jeho pety. Z tej šance hosti nie je nič. Teda v útočnej snahe Žilinčania. Lovecký pokus Maceka spoza obrancu bol zblokovaný ešte. On mohol strieľať Malina, ale výborne tam zapracoval. Myslím, že to bol Moučka. Češík napada Pacalaja. Dobre zapracovali jeho hostia. Jurčík končí na zemi. Teraz to bolo také komplikované. Nevylučuje sa.
To sa nepáčilo domácej striedačke. Čiksubu ešte sánkom. Kojiš. Aby si tam priestor telom. Cez Černého. Je teraz taká poriadna chlapská pasovačka týchto dvoch hráčov. A už tam jeden z hráčov končí na zemi. Presilovú hru budú hrať Žilinčania. Pacalaj, jeho nahrávka vyháňa drtinu z útočného pásma. Už sú na ľade šiesti. Dokonca aj prestriedali a budú sa snažiť najskôr využiť túto početnú výhodu bez brankára. Skladaný šikovne prešiel do toho útočného pásmu. Opäť skladaný v súboji s Rapačom. Tam Petráša. Nádzuje puk po Mantinelli, ale tam už bol prvý hrať z Piskej Novej Vsi. Rapač sa tam dotkol puku a prerušil tú akciu, takže budeme vidieť vylúčenie. 3 minúty aj 51 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Spíšiaci teda budú brániť v Vidinskej početnej výhode. Ale Markovičovi sa tam ešte niečo nezdá. Vysvetloval si tam s jedným z rozhodcov. Vylúčeným hráčom je Jakub Černý. Ten potom bude teraz veľmi chýbať Spíšiakom, pretože jeho fyzická hra platila na domácich. Ktorý teda na 2 minúty je vylúčený zadržanie, potom súboj s Patrikom Kojšom. Tréner Gregor tam poslal svoju druhú presilovkovú formáciu vedenú Tomášom Urbanom. Na boli úspešnejší Rapáč. Vyhnečak dostúpený Žilinčanmi, ktorí získavajú puk. Urban, Nikula. On prichádza, hostia môžu vyhodiť, ale nepodarilo sa im to. Výborne tam zapracoval Pacalaj. Práve ten má puk. Stalecký pokus. Nikula, Urban, tyčka, gól! Šimon Petráš. A teraz mu to vyšlo už aj hokejkou. Takže Šimon Petráš 2-1, druhý gól v zápase. Bol odmenený za tú svoju bojovnosť a za tú aktivitu na ľade. Žiličanom trvalo 21 sekúnd. Využili početnú výhodu pri vylúčení Jakuba Černého. Ujímajú sa teda prvýkrát vedenia v tomto dueli. Ako prvý gol Žiliny naznamenal Šimon Petráš, tak aj ten druhý. Čiže vidíme celú tú situáciu, ten Urbanové zakončenie skončilo na tyčke a Petráš bol opäť pravý čas na pravom mieste a posiela Žilinu do vedenia. Dobrá práca aj od Mikulu, takisto aj od Urbana. Chýbalo tomu málo naozaj, že aby už tá jeho doražka skončila v bránke, ale nakoniec tam bol Šimon Petráš a upratal puk do siete. Takže 2-1 a uvidíme, ako na to zareaguje Novejša, ako hovoria Spíšiaci svojmu týmu. Ktoré sa teda v strednom pasme. Úspešnejšie z toho vyšli Spíšiaci, ktorí môžu založiť dlhšiu akciu. Dáv. Zakázané uvoľnenie. Zdalo sa mi, že ten puk bol tečovaný, ale očividne nie. Aj mne to tak prišlo, ale vieme, aktéri na ihrisku mali lepší výhľad. A matovať sa bude v obrannom pasme Spiske Noisy. Keď tak dobre pozerám na Stana Škorvanka, tak konečne má poraz na hlave. Aj keď ho nemá na lepke, ale na brade je už celkom statočný. Určite by bol za tento komentár rád. Ja si to s ním potom vydiskutujem. Ale musí byť pyšný aj na svojho syna, ktorý predvádza dobré výkony v bránke Michaloviec. V posledných zápasoch vytlačil Rudyho Tomeka, bývalého žilinského brankára, z pozície jednotky. Rudy mu zatiaľ nevychádza to playoff úplne podľa predstav a mladý Stanley sa ukázal ako veľmi dobrá dvojka. Hlavne včerajšom súboji s Popradom zachytal naozaj vynikajúco. Áno, už predtým mal dobré momenty, ale potvrdil, že naozaj sa nemusí trenér Tomek Valtonen báť, dať mu šancu, pretože už má aj skúsenosti, aj niečo odchytané aj v Košiciach, aj v iných kluboch, takže
uvidíme, kam to dotiahnu Škorvankovci v tomto ročníku. Poďme sa teraz venovať aktuálnemu dianiu na ihrisku, respektíve na ľadovej ploche, to sa presťahovalo pred Maroša Mikuláša. Žilinčania ten puk po buli získavajú, môžu zaútočiť, je tam prečíslenie 4 proti 3. Nastrelený puk, Melicherčík ho rozohrával. Linet, súbojí s Fabianom. Hančák, prišiel pomôcť skúsenému obrancovi. Oh. A zdvihnutá pravica jedného z rozhodcov, tam zrejme hokejka do tváre. Áno, hokejka do tváre, ale prišlo mi, že Linet práve padal po tom súboji s Hančákom a pri tom páde nejako Hančák atakoval, trafil, respektíve ako Fabian atakoval, trafil Hančáka do hlavy. Uvidíme z opakovaného záberu možno, čo sa stalo. Dokon to bol Patrik Kojš, bol tým vylúčeným hráčom. A dokonca nie, tak asi 2 plus 2, alebo že by ešte možno osobný trest. Uvidíme, počkáme si. Osvieti tam... Asi Kojš a Rapač budú mať vzájomný trest. A Linet bude mať za tú hru so dvihnutou hokejkou. Ak tam nebola krv, tak ešte šťastie pre Žilinu. Na kocke zatiaľ svietia 2 minúty pre všetkých troch vylúčených hráčov. Presilová hra jedného muža v prospech Spišskej Novej Vsi, ktorá má teda ideálnu možnosť vyrovnať. Už to pri tom páde jednoducho Kubo Linet nekontroloval svoju hokejku, čo je častá chyba, ale bohužiaľ hráč je zodpovedný za to, ako narába s hokejkou a môže sa stať, že vystrelí neočakávanie a zasiahne supera do oblasti tváre a sú z toho zbytočné 2 minúty. Žilina sa musí brániť, Pacalaj ukázal ten puk podržať a Žilinčania ho ostreľujú až ku Melicherčíkovi, ten ihneď rozohráva. A tam dobre dostúpil Jurčík a prinútil tak hosti vrátiť ten puk za Melicherčíka. Giliak prenikol do útočného pásma. Nestrelal, on ten puk zaviezol, ten končí na ochrannej sieti. A hra, jak som dobre pochopil, gesto hlavného arbitra bude vykázaná do stredného pásma. Žilinčania tak mohli prestriedať, čo ako si spomínal dôležité v tejto prostrednej časti, keďže tie striedačky sú vzdialené. Keďže tam nesvietia tresty Rapačovi ani Kojšovi, tak išlo o vzájomné vylúčenie, ale na 2 minúty, čiže osobné tresty z toho neboli. Áno, za údery na 2 minúty, jak som dobre počul miestnu hlásateľku. A už hostia v ďalšej útočnej snahe sú v útočnom pásme, nečerný. Dal ten puk Giliakovi. Keď ňom prichádza, Žilinčania nazbierajú ďalšie cenné sekundy. Dáv musí začínať útočnú akciu z vlastného pásma. Dal Giliakovi, ten opäť vracia ten puk do pásma. Tam bola hraničná situácia, ktorá je napokon posúdená ako offside, keďže Černý bol v útočnom pásme skôr ako Giliak. Moučko sa tam trošku čudoval, ale zrejme to bol on, kto sa tam zabudol pri modrej čiare. Toto je veľmi dôležitá presilovka pre Spišskú Novú Ves, pretože minútu až 42 sekúnd do konca druhej časti hry a ešte majú minútu a 8 sekúnd výhodu o jedného hráča. Môžu streliť gól do šatne, čo môže byť veľmi dôležité, ale uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Žilinčania nie sú najhorší ani v oslabeniach. Už niekoľkokrát dokázali aj v tejto sérii skorovať pri vlastnom oslabení, takže môžeme sa dočkať gólu aj na opačnej strane a vyzerá to tak, že sa to môže aj podariť, ale bola tam snaha Jakuba Cigera. Teraz... Ale Ciger nenašiel spoluhráča na modrej a opäť útočná akcia. Hosti výborne tam zapracoval Jaro Markovič, ktorý tam vypichol ten puk Hvilovi. Žilinčania sa oslobodili len na chvíľku. Markovič opäť môže ten puk vyhadzovať. Nepodarilo sa mu to, je tu Lukáš Vila. Ten nabil Moučkovi, ale trafil len drtinu pred sebou. Lachtinen. Moučka.
Stelecký pokus od modrej čiary, Mikoláš vyráža a Safaralev. Môže ten puk vyhodiť cez všetky čiary? Ešte sa pozrel hore, koľko mu ostáva času, či z toho nebude icing. A možno chcel aj hľadať Lineta. Tu je úplne voľný vartovník, obrovská chyba Žilinskej obrany a vartovník vyrovnáva na 2-2. Tak to, čo sa Spišiakom nepodarilo v presilovke, ktorú nezahrali nejako úžasne, tak to sa podarilo vartovníkovi 26 sekúnd pred druhou sirenou a stále tak opäť vyrovnaný 2-2. Veľká chyba Žilinskej obrany. Táto situácia sa podať ako cez kopírak pred niekoľkých minút, keď ju Mikoláš dokázal zneškodniť, ale štyria Žilinčania sa pozerali na puk, za svojím chrbtom mali vartovníka, ktorý to spravil. Veľmi dobre využil nepozornosť Žilinskej obrany, ktorá sa možno troška uspokojila po tom naskočení Lineta. Na ľadovú plochu nepostrážila si vartovníka a 26 sekúnd pred koncom prostredného dejstva začíname odznova. A pritom sa zdalo, že to momentum zápasu sa otáča a potom gole Petrašana 2-1 na Žilinskú stranu bola aktívnejšia Žilina v druhej tretine. Mala viac hry, mala tlak, šance, dala gól, ale nakoniec pôjdu zrejme mužstva do kabiny za opäť vyrovnaného stavu. Pacalové nahodenie do útočného pásma končí na zakázanom uvoľnení a 15 sekúnd koncom tretiny sa teda hra sťahuje opäť pred Maroša Mikoláša. My sa budeme musieť mať teda opäť na pozore pred zakončeniami hosťujúcich hráčov. Hosťujúci tréner Miroslav Mosnár nám posiela formáciu vedenú Damianom Tyčinským. Na buli pôjde Hvila, Tyčinský pripravený na strelu z prvej. Rapač už tiež na lade. Hvila proti Urbanovi. Všimol si ho Fero skladaný, tak si ho zobral tak trošku na starosti, ale už ho tam... Pri puku Hvila servíroval ten puk pred bránu, dobre zachytil Urban, ešte môže zaútočiť, ale mal to na dlhú hokejku. Žilinčania sú v pásme, Petrašové zakončenie, končí sekundu. Tak, nie sekundu, tak... S konečnou sirenou. V lapačke Marcela Melicherčíka, v druhej časti sme teda videli opäť po jednom gole na oboch stranách. Stav je teda vyrovnaný 2-2 a 18 minút sa vám prihlásime s tretím dejstvom.
Všetko už je pripravené na štart tretieho dejstva. V tom druhom sme teda ako podobne ako aj v tom prvom videli po jednom gole na oboch stranách. Čo sa týka streleckých pokusov, tak v tom druhom dejstve to už bolo vyrovnané. Konkrétne nastreleli 8-8 v prostrednej časti hry. Teraz sa bude ich hneď sťahovať pred Maroša Mikuláša, keďže Žilinčania sa dopustili zakázaného uvoľnenia. Žilinčania tak musia byť hneď v strehu. Buli sa však Markovičovi podarilo vyhrať, tu je Fatul, vyhadzuje puk po mantinelli na Jurčíka. Ten korčuje Markovič s košom. Signalizovaný offside zrušený, ale pripukuje prvý dáv. Žilinčania napadajú Chovaná, ale Jurčík pritom spadol. Černý pripuku. Proti nemu vykorčuloval Malina. Puk končí na žilinskej striedačke. Černý si to hodil na veľmi dlhú hokejku. Hladzovať sa však bude opäť v žilinskej obranej tretine. Urban proti Tyčinskému. Tyčinský tým košikom na tvári trošku klame, ale on už dávno nie je junior ani dorastenec, aby musel nosiť ochranu tváre. Je sa niečo arbitrom nezdá na ľadovej ploche. Teda preto sa nehrá. No, zrejme nejaké miesto, kde je pri mantineli diera v ľade, alebo je tam nejaká priehobina. Zrazu čiarový arbiter zaceluje. Môžeme vidieť detailný pohľad na to miesto. Kružok šikovných rúk. Pomohla tam aj voda Mareka Drtinu. Veríme, že mu nebude chýbať počas tretej časti. Vyzerá, že všetko je v poriadku. Podlahový servis dvojice Jedlička Janiga dopadol úspešne a ľadová plocha vyzerá, že by mohla byť pripravená na zvyšok tretej tretiny tohto súboja. Je strelecký pokus Hančák a Mikuláš tam nič nevedel a ten puk preletel mimo brány. Medzi Žilinou a Spiskou nosom som chcel povedať. Po dvoch tretinách teda 2-2, už sme v tej tretej a uvidíme, kto z koho v tomto súboji číslo 5. Na strelenie puku do Drtinu a Melicherčík pohotovo zasahuje lapačkou. Trošku si možno aj ten zákrok chytil, aby bol v istote, aby sa pohral s pukom, ako sa hovorí, aby ho ohmatal a získal možno tú väčšiu istotu. Guli po pravici. Brankára z Spiskej Novej Vsi. Tam vidíme tretie formácie oboch celkov. Rineto Buli vyhral, Safaraleu. Nasteluje ten puk, troška prekvapivo pred bránu, tam ho nikto netečoval, len ďak po mantinelli na Safaraleva. Opäť Lendiak, jeho backend, zrazený braniacím hráčom. Hra je v obradnom pásme žilinských vlkov. Fatul rozvíja útok. Šikovne to spravil Vartovník, nasteluje puk do útočného pásma, tam je pripravený Mikuláš. Spíšiaci prestriedali, rovnako tak aj Žilinčania. Vidíme, že Žilinčania od úvodu idú na 3-5-ky. Piačka tam nepustil Jurčíka do útočného pásma. Puk však majú v moci Žilinčania. Kojš. To bol celkom pekný hit od Piačku. Kojš dáva ten puk pred bránu, bol tam pripravený Markovič, ale bol z toho nie je. Z toho zakázané uvoľnenie podaní z Spiskej Novej Vsi. Užite sa k tej situácii pred bránu z Spiskej Novej Vsi. Neskôr dostaneme. Ešte raz celá tá situácia. Kojš to dával pred bránu, tam bol Markovič. Napokon. Pozrieme na to ešte z tohto záberu.
Arkovič si tam pekne zbehol spomedzi kruhov až pred bránku, ale chýbalo možno trošku lepšie zakončenie. A taktiež treba vyzdvihnúť výbornú robotu obrancu Česánka. Určite áno. Urban úspešnejší na búli. Malina pálil tesne vedľa. Melicharčík sa len tak obzrel za tou strelou. Češík teraz ďaleko nedošiel, Žilinčania pri puku Dubeň. Prenechal Urbanovi, je to nastrelený puk do útočného pásma, Korčulu za ním skladaný. Melicharčík ho vyhadzuje po mantineli. A dosť riskantne vo výške. Dáv, nahodený puk aj na druhej strane, nachytil ho Mikoláš. Zohral na Malinu. Tam puk pred Mikolášovou bránu, je tu Giliák a 3-2 pre Spišskú Novú Ves. Hostia udreli z ničoho nič. Akurát som chcel povedať, že aj Maroš Mikoláš dosť riskantne rozohral a Spišiaci toho využili, dostali Žilinčanov pod tlak a nekrytý Giliák spomedzi kruhov, z pozície, ktorú sme spomínali v druhej časti, že je veľmi nebezpečná. Pozrite sa, jak tam zostal osamotený. Cigerovi sa ten puk odrazil od Korčule, rovno ku Gilákovi. Mikoláš vôbec nič nevidel, mal tam pred sebou Dubeňa aj Urbana. A Giliák to nekompromisne zavesil do vrchných pozícií brány. Giliák si tú situáciu vlastne vybojoval od mantinelu. Prihral puk dozadu a počkal si, pekne si nakorčuloval pred bránku a pohotovo zvyšil. Poslal Spišskú po druhýkrát v tomto zápase do vedenia a uvidíme, aká bude odpoveď Vlkov. Mikoláš opäť rozohráva. Fatul súboji. Lendiak odstavil hvilu. Fatulová rozohrávka. Našla Cígera, ten však opuk prichádza v súboji s Tyčinským. Fabián. Hostia kombinujú vo vlastnom obrannom pásme. To vystihol Fatul, Žilinčania sú už v tom útočnom. Markovič, jeho strela zblokovaná na ochranu sieť. Hadzovanie po pravici Marcela Melicharčíka. A ako sme spomínali v druhej časti Giliáka, že je to celkom skúsený, aj keď dosť neznámy hráč, tak to aj potvrdil ten svoj strelecký potenciál a posielal Spišiakov do vedenia veľmi dôležitého v piatom zápase, v tretej časti. Ale ešte je veľa času na to, aby Žilinčania tento stav zmenili, alebo ešte aby sa zmenil stav niekoľkokrát. Predsa len je to hokej a zažili sme tieto finálovej sérii už všelijaké situácie. Aj v priebehu pár desiatok sekúnd, 3 góly niekoľkokrát, takže môžeme sa tešiť, čo nám ešte obaja aktéri predvedú v tejto časti. Ten nahodený puk skončil mimo ihriska. Aj teda prerušená, oba celky striedajú. Hadzovanie bude nasledovať v strednom pásme. Žilinčania teda majú 16 minút, 16 sekúnd na vyrovnanie, majú nôž na krku. Češík na buli proti Urbanovi. Takže Spišiaci naďalej posielajú na ľad všetky 4 formácie na rozdiel od Žilinčanov, ktorí hru v tejto tretine už stiahli na 3 peťky. Úspešnejší Češík na buli. Fabián pokusil vyviesť ten puk, čo sa mu aj podarilo. Ale Fabián, hraničná situácia, alebo to všetko v poriadku. Malina v rozohrávke, na ľavo má Dubeňa, čaká na svojich spoluhráčov. Im sa dostanú do pohybu. Veň, Žilinčania, teraz tam je šanca zaútočiť, skladaný, jeho stolecký pokus zablokovaný, Urban. Zadovko zabranú, šiel skladaného, ten je v súboji schovanom. Išiel tam aj Piačka s Petrašom. Piačku tam teraz po chrbte masíruje práve strelec z dvoch žilinských gólov. Hra sa stále neprerušuje. Rozhodca ešte stále puk vidí v hre a je živý, takže nemá dôvod to prerušiť.
ale tá situácia už dlho trvá. Žilinčanom sa nakoniec podarilo ten puk vydolovať, ale až za cenu to, že ho vyvážajú do vlastnej obranej tretiny a budú musieť zakladať nový útok, ale s čerstvými sílami, pretože už tam boli predsa len 5 hráči na ľade dlho a potrebovali prestriedať. Fatulové nahodenie našlo nikoho z jeho spoluhráčov. Veľmi zlá rozohrávka od Olivera, ale takisto tam bol ako posledný z tej petice, ktorá potrebovala vystriedať a zrejme tú situáciu trošku laxnejšie zahral. Vineta teraz ten puk neposlúchal, no zachytil ho ešte Pacalaj. Ale našiel len Tyčinského, ktorý môže ísť dopredu. Jeho prihrávka však bola pre chvíľu pridlhá. 5 Pacalaj. Prvne tam napadal Hvila. Žilinčania museli pribrzdiť ten útok. Teraz tam majú Žilinčania problémy s rozohrávkou. No najmä si to sami komplikujú, pretože jediný napadajúci spiskonohovecký hráč ich tam dostával pod tlak štyroch. A spíšiaci cítia tú šancu. A cítia zrejme nervozitu Žilinčanov. Áno, presne tak. Džugan tam odvedol kus dobrej roboty teraz pri tom striedaní a spíšiaci sú pri puku. Inak slovné spojenie, kus dobrej roboty. Urbanové zakončenie tesne vedľa brány. Kus dobrej roboty začína vyznievať po posledných mesiacoch. Až tak úplne opačnom význame, ale toto bola naozaj dobrá robota od Džugana. Ten puk skončil až na striedačke. Ešte raz to urbanové zakončenie, ktoré tesne minulo ľavú žrť. Záber na dvojgolového Šimona Petraša. Asi by sa neurazil, keby dnes strelil hat-trick. A práve Petráš a škoda teraz Mikulovi. Takmer som to privolal. Pacalaj tam skončil na lade, ale zúčovať sa nebude. Urban už ten puk neudržal v útočnom pásme. Spíšiaci môžu ísť dopredu, opäť číkovný Černý. Opäť Černý, Chován, mu tam má pred bránou spoluhráčov. Giliak skončil na lade. Mikula. Petráš. Žilinčania začínajú z vlastného obranného pásma. Len utekajú im do sekundy. Každá tá rozohrávka akcie trvá veľmi, veľmi dlho. Prestriedanie, čakanie. Chcelo by to byť trošku živšie. Predsa len Vlci prehrávajú 2-3, tam treba ísť čo najrychlejšie do akcie, zatlačiť supera. Chýba mi to od nich. Hančak takto jednoducho posiela hru do stredného pásma. Žilinčania opäť budú musieť ísť do plných. Môžu ale prestriedať. Vidíme, koho tam tréner Gregor teraz pošle. Sila tam prvú formáciu, že tam Markovič, ktorý nahodil ten puk a korčuluje za ním Jurčík. Poriadne ostrý súboj. Čanom sa darí udržať ten puk v útočnom pásme. Drtinové nahodenie tesne vedľa brány. Prvý tam bude pri puku Kojš, je tam súboj s Ordzovenským. Kojš končí na zemi a budú z toho 2 minúty. Práve pre Ordzovenského. Čania sú teda v tlaku. Jurčík tam srnato bojoval pri mantineli s trojicou hráčov z Piskej Novej Vsi. 11 minút 46 sekúnd pred koncom duelu, teda respektíve riadnej hracej doby, budú mať Žilinčania výhodu presilovej hry. Jednu už v tomto zápase využili. Už sa im podarilo vo finálovej sérii využiť teda aj s tou dnešnou len dve. Čo je dosť slabá bilancia, priznajme si. Tak uvidíme, ako sa im bude dariť teraz. Na Bully Urban. Proti nemu pripravený Češík. Žilinčania sú pri puku, skladaní. Chci spraviť priestor pri mantineli. Má tam aj Mikulu. Skladaný sa pekne uvoľnil.
Minul si puk s Urbanom. Mikula pred branou je Urbán, opäť skladaný. Nahráva na modrú čiaru Pacalajovi, ten má naľavo pripraveného Petraša. Pacalajové nahodenie končí náruči Marcela Melicherčíka. Mikula tam dobre išiel do odslonenia pred brankárom. Pohotový puk na oskoziska vystrelil Pacalaj, ale Melicherčík bol pripravený. Ale asi by sme skôr pred to bránou čakali Tomáša Urbana. Ale tak nevieme, aké sú presilovkové vzorce Žilinčanov. No s jeho 202 cm by tam zatienil ako taký vyšší panelák. Žilinčania nestredali, Gregor nevymenil tú formáciu. Skladaný, ten puk už nezachytil v útočnom pásme Žilinčania. Chce ísť do pásma stredného a zakladať ten útok momentálne až vlastnej obranej tretiny. Petráš už je v pásme. Posiela ten puk Mikulovi, ten je súboj s Vartovníkom. Išiel mu tam pomôcť Urbán, ale Vartovník si tam počína naozaj výborne. Už Petráš, Žilinčania sa môžu rozostaviť v útočnom pásme. Petráš je napádaný Lachtinenom. Asi spravil priestor, Pacalaj. Vidíme, či ten puk bude nastreľovať. Už tam prišiel Petráš na strelu. Nastrelenie Pacalaj, ale trafil len hráča pred ním, Lachtinena. A Spišiaci nazbierajú ďalšie cenné sekundy. Veľmi ľahko sa teraz Spišiakom bráni, pretože je to také čitateľné zo žilinskej strany, čo asi vymyslia s pukom. Jurčík teraz nádherne prešiel do útočného pásma, to zakončenie Markoviča. Škoda, že tá Markovičová prihrávka neprešla. Bola zblokovaná. Opäť Ondřej Jurčík. Drtina. Jurčík bude strieľať, jeho strelecký pokus vyrazený. Zadný mantinel, je tam Kojš. Cíger, Drtina, jeho bomba. Presvišťala tesne vedľa brány, ešte dorážka Patrika Kojša. Cíger má tam pripraveného Drtinu. Neprihral mu hneď a nezohral tú akciu na Kojša. Na modrej je opäť pripravený Drtina. Ten hráč sa mu tam hodil do strely. Z tejto presilovky Žilinčanov už nič nebude. Zovenský je na ľade. A teraz si výborne počínal súboj s Drtinom. Podržal puk. Vystriedali mu spoluhráči. Čerstvé sily na ľade. Spišiaci sú opäť v plnom počte. Opäť s čerstvými silami a môžu odolávať tlaku Žiliny. Ale opäť aj v obranom pásme po tomto zakázanom uvoľnení. Teraz ten strelecký pokus Drtinu, ktorý presvišňal tesne vedľa. Tuto možno chcelo od Drtinu skôr vystreliť. No vidíme, že tu ten puk trafil Jurčíka. No, nešťastne. On sa snažil tomu Melicherčíkovi ešte cloniť vo výhľade. Žilinčania vyhrali buly, je tu Fatul, jeho nahodenie. Učilo za bránou, ešte len ďak. Prihrávka neprešla, to vyhodenie bolo síce tesné, ale skončilo na mantineli. Safar ale v útočnej snahe nádzuje si ten puk do útočného pásma, korčuluje za pukom. Prvý je tam však Chovan, Lendiak, súboji s Černým. A už Giliak, má tam Lachtinena, ktorý korčuluje dopredu. Giliak ťahá puk do útočného pásma, vyskúšal strelecký pokus, ktorý mieril vedľa. Vyletel do výšky a upadol ešte na ľadovú plochu. Puk nepríjemne teraz pred Mikulášom skočil. Fatul si musí dávať pozor na napadajúceho Tyčinského. Malina. Taká na svojich spoluhráčov. Našiel Jurčíka, ten sa troška so šťastím dostáva do útočného pásma, kde však opuk prichádza. Už tu mohol ísť dopredu chvíľa, ale ten puk len odovzdal Kojšovi. Líder žilinskej produktivity zavelil do útoku. Malinová bomba. Melicherčík vyrazil, ale na slede dokázal ten puk prikryť. Vidíme, že Žilinčania majú evidentný problém s tým prechodom do útoku, s tým prehusteným stredným pásmom, respektíve priestorom okolo Melicherčíka. Spišiaci to hrajú veľmi rozumne, veľmi vyzreto. Nepúšťajú sa zbytočne do nejakých divokých akcií, alebo keď nemajú puk
pod kontrolou, úplne idú na istotu, vyhodia tak, aby z toho nebolo zakázané uvoľnenie, idú striedať, šetria sily. Naozaj im teraz nie je veľmi čo vytknúť. Mali na našiel skladaného za branou, tam bol chvíľku pred branou úplne osamotený Tomáš Urban. Dubeňové nahodenie po mantinelli, nenašlo Petráša. Aučka sú boji. Žilinčania už ten puk neudržia v útočnom pásme a Dubeň si musí navyše dávať pozor na napadajúceho Džugana. Petráš sa snažil dostať dopredu, ten skladárny súboj s Džuganom. Opäť Petráš. Šiel ich hneď aj striedať, tom čo ten puk vybojoval. Linet. Dostal puk do útočného pásma, tam za ním korčuluje sa Faralev, ale prvý sú tam hostia. Brtina ten puk nezachytil výhrisku. Uvidíme, kde sa teraz bude vhadzovať. Pokiaľ som dobre videl, tak v strednom pásme. Je to tak. Zrejme tam bol ešte teč jedného zo žilinských hráčov, takže rozhodcovia ho prisúdili vhadzovanie pred útočnú modru. Na boli Jakub Lident, proti nemu Černý, ktorý bol aj úspešnejší. Vyhneď dáv napadaný sa Faralevom. Linet náral Pacalajovi, môže zakladať útočnú akciu. Ciger prenikol do útočného pásma, ale čakal pripravený Tyčinsky. Pacala ešte ten puk zachytil, hostia reklamovali Vysokú hokejku, ale rozhodcovia nechali v hre pokračovať. Každopádne Žilinčanom sa ten čas kráti. Keď sme sa bavili, že Žilinčania majú ešte relatívne dosť času na vyrovnanie, tak odtedy už ubehlo 10 minút. Veľmi rýchlo im to teraz bubniká. A hlavne si nevedia rady s vlastnou rozohrávkou. Ale tieto je dobrá práca od Spišiakov. Všimneme, koľko Hvíľa urobil teraz penzum práce v útočnom pásme. Vlastne museli ho trikrát alebo dvakrát obchádzať hráči zakladajúci žilinský útok. A to sú cenné sekundičky, ktoré zdržiavajú a uberajú z času na vyrovnanie pre Žiličanov. Teraz výborná robota aj Moučku, ktorý vystúpil proti Mikulovi a dostal hru do obranného pásma Žiliny. Žilinčania opäť spoza Mikuláša. Pretečovaný puk do útočného pásma. Žilinčania za ním korčulujú, ale prvý tam bude Česánek. Odpískaný je Icing. Zase teda bude stiahovať do obranného pásma Žiliny. Tento prechod do útoku, pokus o zjednodušenie, teda blokom nevychádza. Na boli úspešnejší Urban, Malina, musí dávať pozor. Napadalo tam chvíľu Giliak. Urban, ale vidí tu pred sebou len tú hradbu modrých dresov. Skladaný ten puk nezachytil, Žilinčanom sa nedarí teraz. Hrozíme Licherčíka, však je pískané zakázané uvoľnenie. Uvidíme, čo tréner Gregor ešte dokáže s týmto stavom a čo dokáže ešte naordinovať svojim zverencom za 5,5 minúty, ktoré ostáva do konca riadneho hracieho času. Zrejme, ak bude tento stav pokračovať, tak sa odhodla k hre bez brankára a uvidíme, ako dlho alebo koľko ešte tomu dá času. A zatiaľ nie sú Žilinčania ani niekde pred brankovom priestore, alebo že by boli nasťahovaní v útočnom pásme dlhšie, takže nie sú ani v takom tlaku, aby si vynútili nejak. Teraz sa rozhodca zrejme ospravedlňuje, že sa upískol. Áno, Emily Herčík ten puk rozohrával, ale
hlavný arbiter tú hru prerušil a hadzovať sa teda bude v obrannom pásme Spišskej Novej Vsi. Rapač síce krúti hlavou, že je to piasko. A tam aj keď sa na rozhodca upiskne, tak v podstate inde sa hadzovať nemôže. Áno. Ciger opäť nabúli proti Tyčinskému. Opäť úspešný, Pacalaj. Vidíme, či bude strieľať. Korčuloval mu tam drtina. Takom pekný signál. Takmer taký istý gól ako Petráša. Na 1-1. A teraz opäť len zakázané uvoľnenie. Podaní Spišskej Novej Vsi. Opäť boli pred Melicherčíkom. Boh vie, koľký hráči hosti dokázali vystriedať za ten krátky čas. Čiaroví arbitri určite postrehli a vrátili hráčov na ľadovú plochu. Tréner Gregor prestriedal formácie. Posiela tam tú vedenú kapitánom Miroslavom Markovičom, ktorý stále čaká na prvý gol o finálovej sérii. Markovič úspešný, len ďak. Dáva ten puk Jurčíkovi. Je hneď napádaný Pichnarčíkom. Kojš. Dobre sa mu tam teraz hodil Fabian pod nohy. Vila je tam v súboji s Jurčíkom. Tento puk bude prvý pri Fabianovi. Žiličania budú musieť začínať útočnú akciu spoza Mikuláša. Vidíme, že signalizované vylúčenie na strane Spišskej Novej Vsi. Mikuláš tak bránu opustil. Tu má priestor drtina. Jeho backhand hľadal Petráša, ale prvý tam bol vartovník. Hra je teraz prerušená. A Žilinčania majú obrovskú príležitosť na to vyrovnať na 3-3. 4 minúty a 34 sekúnd. Pred koncom riadnej hracej doby. Na trestnú. Tu si teda odišiel sadnúť ten bunt, piačka za seknutie. Tak napokon tým vylúčeným hráčom je Lukáš Vila. Ideál na možnosť pre žilinských vlkov. František skladaný proti nemu. Nabuli vartovník. Boj skúsenosti s pravom kruhu po Melicherčíkovej pravici. Úspešnejší Žilinčania, Urban je však tam v súboji. Lachtinenom, borne tam vyštartovali na tú žilinskú rozohrávku Spišiaci, ale Žilinčanom sa darí udržať ten puk v útočnom pásme. A vidíme, že nebeží čas, ale hra pokračuje. Teraz rozhodcovia tú hru prerušili. Máme tam aspoň informáciu o aktuálnom čase, tak sa nemusíte dívať na hodinky. Časom je razorejme bude musieť opätovne ten čas nastaviť. Uvidíme, aký čas nám bude svietiť na kocke. Pri tom vylúčení Lukáša Hvilu bol čas, ak sa nemýlim, 4.34. Vidíme, že koľko sa hralo, koľko rozhodcovia stiahnu. Na tabuli svieti aj čas, ktorý nie je stále posunutý od tie momenty, ktoré sme strávili hrou. Tak
Zrejme z toho trestu Lukáša Hvilu uplynulo 14 sekúnd. Podľa údajov teda časomiere. Trestu pre Lukáša Hvilu teda uplynulo 14 sekúnd, ale z toho času ten zatiaľ posunutý nie je. Zrejme sa na tom pracuje, vidíme, že aj hlavný rozhodca tam šiel. Zrejme ten čas konzultovať. Zrejme časovať a telefonovať aj s videorozhodcom. Žilinčania sa ešte hecujú na striedačke. Uvidíme, koľko ešte bude prerušená hra. Čo nemajú možnosť udeliť si to taktické pokyny k tejto presilovej hre. Môžeme pozrieť ešte určujúce momenty tohto duelu. Tu je ten prvý gól Jakuba Černého. Vyrovnávajúci, uvidíme v podaní Šimona Petráša. To prvé dva góly prišli v prvom dejstve. Žilinčanov posielal do vedenia v druhom dejstve. Opäť Šimon Petráš. Zakončenie Urbana, ktoré skončilo na tyčke a Petráš si našiel to správne miesto a dorazil puk do brány. Čania sa však z vedenia tešili len do záveru druhej časti. V presilovej hre takto stal nikým nestrážený Vartovník a vyrovnal závere druhej tretiny na 2-2. A tu máme zatiaľ ten rozdielový gól Čepele Giliaka, ktorý využil nedorozumenie v žilinskej rozohrávke a namieril do horných poschodí Mikolašovej brány. Poslal Spišiakov do vedenia. Tí sú teda momentálne 4 minúty a 18 sekúnd od triumfu Slovenskej hokejovej lige. Medzi tým sa ešte prebiehajú stále dohady o čase. Vieme, že hráči už sa presunuli do obraného pásma Spiskej Novej Vsi a zrejme budeme v hre vždy momentom pokračovať. Je druhý hlavný arbiter je na ľadovej ploche a my môžeme teda pokračovať. Z trestu Lukáša Hvilu uplynulo teda 16 sekúnd a čas je 4 minúty a 18 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Boli teda po pravici Marcela Melicherčíka. Černý proti skladanému. Na modre pripravený Tomáš Urban a Marek Pacalaj. Mikula našiel Pacalaj a Žilinčania sú usadení v obrannom pásme Spišiakov. Petráš pri puku. Mikula. Petráš. Opäť Mikula. Opäť Petráš. Na modre Pacalaj. Skladaný ten bude strieľať, ale výborne zapracoval. Myslím, že to bol Pichnarčík, ktorý zrazil tú strelu, ale Žilinčania ostávajú v útočnom pásme. Opäť skladaný. Pacalaj zlomil hokejku pri tej strele. Musí ísť rýchlo striedať. Urban. Spíšiaci sa tam vrhajú. Tých pukov skladaný. Na modrej má Drtinu, je tam pripravený Petráš. Puk však dostal skladaný. Opäť Marek Drtina. Jeho náhodenie. Gól! 3-3! 3 minúty a 30 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby skončilo náhodenie Mareka Drtinu až za Marcelom Melicherčíkom. A Žilinčania sa tešia vyrovnávajúceho gólu.
Uvidíme, či ešte ten puk nebol náhodou tečovaný. Budeme pozrieť ešte tú situáciu. Vrtina nešpekuloval, nahodil to. Melicherčík mal veľmi ťažkú pozíciu, nič nevidel a ten puk skončil až za jeho chrbtom. Zrejme išlo o čistý prestrel podaní českého beka. Pokračujeme v hre. Je to zakázané uvoľnenie v podaní Spiskej Novej Vsi. Hra sa opäť sťahuje pred Melicherčíka. Si teda musia dať pozor. Prípadne žilinské zakončenie. Áno, ako strelec gólu je potvrdený Marek Drtina. Ale Melicherčík tam mal veľmi sťažený výhľad na tú situáciu. Dvojica alebo trojica hráčov mu stále vo výhľade. Buli sa teraz bude opakovať. Markovici opäť teda zmeria sily s vartovníkom. Fatul ten puk zachytil, nastreľuje ho po mantinelli. Tam je prvý kojš v súboji s Chovanom. Lendiak. Pripukuje Chovan. Spišiaci ho dokázali dostať do stredného pásma. Signalizované vylúčenie na žilinskej strane. Strela z uhla Mikolášu. Hravo chytil. Hra s dvihnutou hokejkou. Podaní kapitána Jaroslava Markoviča. Mali 3 minúty a 7 sekúnd si odchádza. Pred koncom riadnej hracie doby si odchádza odpočinúť na presnú lavicu. Obrovská možnosť pre Spišiakov. Opäť nakloníte misky váh na vlastnú stranu. Na buli ide Černý. Proti demu Linet. Kľúčové buli. Puk majú v moci Žilinčania, Linet ho môže vystreliť. Aj tak robí, ale výborne zachytil dáv. Spíšiaci však museli opustiť útočné pásmo. Moučka už je s pukom späť v pásme. Pardon, bol to Piačka. Peť Pacalaj. Vedú ten puk len ku Chovanovi, Černý. Čania sa snažia hrať aktívne. Keď Piačka. Giliak. Spíšiaci sú rozostavení. V útočnom pásme Giliakové zakočenie tesne minulo Mikolášovú Svätyňu. Chovan. Opäť Piačka, opäť Chovan. Posúva ten puk poza bránu. Našiel Giliaka. Martina nedokázal pretečovať ten puk mimo. Zdáv ma puk. Mal pri mantinelli Giliaka, jeho zadovka. Našla len Pacalaja, ten môže ten puk vystreliť. To sa mu nepodarilo. Vidíme množstvo súbojov pri mantinelli Giliak. Zlepšoval si streleckú pozíciu, napokon nahral. Černému. Zbavil, hľadal križnou prihrávkou Giliaka. V poslednej chvíli tam do tej prihrávky vložil čepel Jakub Linet. Trtina takto po mantinelli ostreľuje ten puk až za Melicherčíka. Žilinčania môžu striedať. 37 sekúnd pred návratom Jaroslava Markoviča na ľadovú plochu. Dáv zaklada útočnú akciu hostujúceho týmu. Našiel na pravom krídle Hvilu, hostia už sú v útočnom pásme. Nastelený puk po mantinelli, tam Lachtinen, opäť Hvila. Našiel na modrej čiare jedno zo svojich spoluhráčov, konkrétne bol to Tyčinský, ten vrátil puk opäť Hvilovi. Opäť poľský center. Ťa zavreli Žilinčanových pásme, Hvila bude strelať z prvej, výborný zákrok Maroša Mikoláša, drží Žilinčanov. V tejto finálovej sérii Jurčík, teraz o ten puk prišiel, ale Kojš môže Žilinčanov oslobodiť a Spišiaci už nestihnú využiť túto presilovú hru. Kapitán Vlkov, Jaro Markovič je na lade, Kojš je navyše s pukom v útočnom pásme a tam ho odzbrojil Tyčinský. Ostáva nám minúta do konca riadnej hracej doby. Krušné momenty teraz pre Žilinčanov, ktoré sa im podarilo ustať. Nahodený puk podaní Spišiakov končí na Drtinovi, Žilinčania môžu založiť útočnú akciu, Pacalaj.
štvrtina, ten puk bol pretečovaný. Korčul je tam teda skladaný napadať Ordzovenského. Tu bude prvý Džugan, neatakovaný nikým, Žilinčania striedali. Už proti nemu vystupuje Lendiak, ktorý aj zblokoval tú Džuganovú strelu. Sťa sú v útočnom pásme, ale pripukuje Cíger. Lendiak si ho vymenil puk s Drkinom. 15 sekúnd do konca riadnej hracej doby, uvidíme, či Žilinčania ešte budú chcieť niečo vymyslieť smerom dopredu. Cíger takouto žabkou skúšal hľadať spoluhráčov, vystihol to však Chovan. Mikula v súboji. Naznela nám sirena, ktorá oznámila koniec tretej časti. Uvidíme teda predĺženie v piatom dueli finálovej série, s ktorým sa vám od menej než 3 minúty prihlasíme. Všetko je pripravené na štart predĺženia 5. finálového súboja medzi Žilinskými Vlkmi a hokejistami z Spiskej Novej Vsi. Pokračujeme teda o formáte 3 proti 3. Vidíme, či to bude teda cesta na hokejový olymp v podaní Spiskej Novej Vsi alebo vrátenie sa do hry v podaní Žilinčanov. Prvá akcia v podaní Spiskej Novej Vsi. Keď to skúšal spoza obrancu, respektíve spoza obrancu, Žilinčania tam majú troch útočníkov na lade. Černý ťahá puk do útočného pásma, tak k nemu vystupuje dvojica Žilinčanov, Mikoláš ten puk zachytil. Ešte raz tá akcia Jakuba Černého. Dôležité je, že žilinskému brankárovi ten puk nevypadol. Oba celky prestriedali. Lachtinen nabuli proti Urbanovi. Ďakujem.
najúspešnejšie boli pre hokejistov spiske Novej City. Čínsky však to hral na istotu a vykorčuloval s pukom z pásma do obranej tretiny. Spišiaci teda budú chcieť rozvíjať postupný útok. Fabian ale nemal príliš komu nahrať do jazdy a Tyčinský teda tam bol súboj, po ktorom teda Zodca zdvihol ruku a bolo to veľmi hraničné. Fabian súboj s Petrašom, skladaný, dokázal sa uvoľniť. Čiňania v prvej útočnej akcii v tomto predĺžení, skladaný si našľapol, bude sa tlačiť pred bránu, skúšal si to prehodiť na forehand. Opäť skladaný, má tam Urbana aj Petraša, napadaný je Fabianom, Urban. Korčulováva poza bránu, on bude skladaný skôr ako Fabian. Je tomu tak. Petráš s pukom dozadu, Žilinčania potrebujú prestriedať. Linet. Cíger, napravo má Safaraleva, ide s pukom sám do pásma. Cíger, hľadal Lineta, ten sa obtáča, nedokázal zakončiť. Ešte je v súboji o puk, Cíger už ten puk nezachytil v útočnom pásme. Cíger v ďalšej útočnej snahe. Teď Jakub Cíger, dobre dostúpený braniacimi spíšiakmi. Nahádzuje ten puk na Igora Safaraleva. Naproti sebe Orzovenského, pardon, je to Chovan. Na to na istotu. Ruský krídelník na Pacalaja, Žilinčania striedajú. Je tam Mikula spoločne s Trtinom a s Pacalajom. Mikula si našľapol po ľavom krídle. Prechádza cez braniaceho hráča, ale pritom spadol Drtina. Pravil si priestor. Trafil len bočnú tyčku. A môžu ísť dopredu teraz spíšiaci. Prečíslenie 3-2. Chovan. Mikuláš vyráža ten puk do rohu ihriska. Je tam Džugan. Súboj s Mikulom. Džugan končí na lade. Pripukuje Drtina. I hneď napadaný Chovanom. Musel mu prísť na pomoc Pacalaj. Žilinčania striedajú. Pacalaj si musí dávať pozor na napadajúceho Chovana. Tú situáciu si dobre postrážil. Teraz majú Žilinčania potrebný priestor na prestriedanie. Už tam je prvá útočná formácia Žiliny. Martina, predpokladám, že pôjde striedať. To už sa zbavil protismernou kľúčkou napadajúceho hráča. Tu má priestor Markovič, dostáva puk na pravej strane. Markovič, uvidíme, či pôjde do zakončenia, ale ten puk mu v rozhodujúcej chvíli ušiel. A žilinský kapitán sa rýchlo musí vracať do obrany, lebo útočí Jakub Černý po ľavom krídle. Výborne ho ale odzbrojil Ondřej Jurčík. Markovič. Padaný bol Gilákom Jurčík. Uvidíme, či pôjde do súboja. Má tam voľného Kojša. Neprenechal mu tempu. Kojš je tam úplne osamotený. Teraz na pravej strane dostal ten puk, ale netrafil ho. Opäť patrí Kojš. Už čerstvého Urbana, ktorý naskočil zo striedačky. Urban. Dáva ten puk za bránu. Tamhle skladaný prvý nebude. Píšiaci ale budú chcieť prestriedať. Tu hru upokojujú. Začínajú postupný útok od Dáva. Jeho Žabka na Lachtinena, ktorý ju dokázal spracovať. Tyčinský. Hra je opatrná z oboch strán. Fabian prenechal puk Tyčinskému. Ten je rozbehnutý. Sú hostia v útočnom pásme. Tyčinský pôjde do zakončenia. Je to tak, Tyčinského zakončenia. Výborná lapačka Maroša Mikuláša. Proti strele poľského centra. Ešte raz aj tá šanca na opačnej strane. Jurčík a dal Kojša, ale tá prihrávka letela vzduchom. Patrik Kojšu nedokázal zasiahnuť. Ešte raz uvidíme. Buli pred Marošom Mikulášom. Je tam Markovič spoločne s dvojicou obrancov Drtina Pacalaj. Proti Markovičovi nabuli vartovník. Žilinský kapitánov vyhral. Pacalaj si musí dávať pozor na napadajúcich hráčov. Dopredu môžu ísť Žilinčania, konkrétne Markovič dal to rozbehnutému Pacalajovi. Tam sa výborne hodil proti tomu puku. Jeden z obrancov, myslím, že to bol Chovan, ktorý tak ukončil žilinskú útočnú akciu. Vila má teraz potrebný priestor. Nestrieľal. Robí tak až teraz, tá strela letela mimo brány. Bude však prvý Orzovenský. Ten puk sa tam nepríjemne odrážal pred Maroša Mikuláša. A bude teda nasledovať Buli po jeho pravici.
5 minút a 15 sekúnd pred koncom predĺženia. Žilinský, dneska defenzívna dvojica išla striedať, Jaro Markovičak na ľade ostáva. Naskočili tam k nemu čerstvý Kojš a Jurčík. Z tej opačnej strane tam vidíme Edmunda Piačku na buli. Úspešnejší však žilinský kapitán. Kojš prenechal puk Jurčíkovi, ten rozvíja útočnú akciu žilinských Vlkov. Jurčík už je v útočnom pásme. Nechal ten puk Kojšovi, toto je zaujímavá situácia, ale výborný zákrok jedného z obrancov Spišskej Novej Vsi, ktorý v poslednej chvíli vložil hokejku do tej prihrávky, ktorá smerovala na úplne voľného Markoviča. Vidíme súboj dvoch hráčov s číslom 64, v prospech tej žilinskej 64, ktorá to hrala na istotu dozadu. A Urban má puk za Mikolášom a bude začínať útočnú akciu spoza žilinského brankára. Už prenechal Petrášovi. Petráš preniká do útočného pásma po pravom krídle. Pred branou má úplne voľného žilinského hráča, konkrétne bol to skladaný, ktorého strela však merila len po zemi a Melicherčík s ňou nemal problém. Opäť skladaný. Má tam pripraveného Petráša, skladaný jeho backhand. Vyrazil Melicherčík pred seba, opäť skladaný. Je veľmi ťažké zobrať puk v takýchto momentoch. Takže skladaný, však teraz prichádza opuga, je tu prečíslenie dvoch proti nikomu, dáv. Uvidíme, či bude strieľať a výborný zákrok Petráša. Poslednej chvíli Mikolaša končí na zemi a Rinčania dokázali upokojiť túto situáciu a z tej situácie dvoch na nikoho nebolo pre Spišiakov nič. Ciger napadaný Tyčinským. Ciger už je v útočnom pásme, tlačil sa pred bránu, tam Tyčinskému prišiel pomôcť aj Fabian. Tam bol chvíľku úplne nestrážený Linet, ale Safaralevo nehľadal. Opäť Safaralevo, uvidíme, či bude skúšať z rýchly, má tam naľavo úplne voľného Lineta. Safaralevo napadaný Fabianom. Pokon vykorčuloval z pásma, Žilinčania idú striedať. 3 minúty a 15 sekúnd pred koncom predĺženia. Pacalaj, či na útočnú akciu Žiliny Mikula. Vidíme, či pôjde do strely. Našiel Pacalaja. Jeho nahodenie nebolo tečované, ešte pri tom puku je však Mikula. Opäť Marek Pacalaj. A tam drtinu, kde teraz dostal puk. Opäť Pacalaj Mikula však šiel striedať. Pacalaj napadaný vartovníkom. Musí ísť teraz do súboja aj s Vilom. A Žilinčania takto na istotu puk vrátili až na Maroša Mikoláša. Bola poriadne dlhá, malá domov. Je tam opäť rytný žilinský útok. Jurčík začína tú akciu po ľavej strane. Môže si našliapnúť. Má tam napravo Markoviča. Ondřej Jurčík, jeho strela zblokovaná v poslednej chvíli. Výborný defenzívny zákrok. Podaní jedného z hostujúcich hráčov. Myslím, že to bol Džugan, kto tam vložil v poslednej chvíli tú hokejku do strely. Buli po pravici Marcela Melicherčíka, 2 minúty a 25 sekúnd pred koncom tohto predĺženia. Teraz tá obrovská šanca v podaní Spišskej Novej Vsi. Viliaga Dáv sú zostretí nikomu a výborný Petráš sa tam hodil. Rinčania vyhrali toto buli, ale bude tam musieť byť vedený rýchlostný súboj, ktorý bol úspešný pre skladaného, ktorý však šiel troška bolestivou grimasou striedať. Petráš zakladá útočnú akciu. Urbán nechal do jazdy Jurčíkovi. Si obhodil Lachtinena, ale nešiel do toho zakončenia. Keď Ondřej Jurčík prenechal Kojšovi. Markovič. Kojš. Či sa bude tlačiť do zakončenia, obkorčuloval bránu a tam pripraveného Jurčíka. Ten puk mu neprenechal Patrik Kojš a v poslednej chvíli výborná hokejka dáva. Päť Jurčík. Napadaný Lachtinenom. Český krídelník opúšťa útočné pásmo. Zohráva na ľavú stranu. Marek Drtina. Má tam pripraveného Jurčíka na strelu. Ten však hneď nehľadal.
súboj pri mantinely. Brtina ide napadať Černého, Vila napadaný Mikulom. Úspešnejšie z tohto súboja vyšiel Krydelník s Pišiakou. Vila môže zaútočiť. Tam pripraveného Tyčinského. Všetci sa teraz nikam neponáhľajú. Tyčinský skúša to rýchlostne na žilinských obrancov. Zrýchlil poza bránu, stále Tyčinský napadaný Pacalajom. Opäť Hvila. Tyčinský. Tyčinský zrýchlil popri Pacalajovi. Tyčinský a výborný Mikoláš. Hvila. Hostia naďalej pri útočnej chuti. Fabián na modrej čiare. Vykorčuloval s tým pukom až do stredného pásma. A skočil tam pre Žilinčanov. Dvojica čerstvých hráčov. Drugan teraz dobre napadaný Cigerom. Žilinčania sú pri puku 14 sekúnd pred koncom tohto predĺženia. Safara Lev. Preniká po ľavej strane do pásma. Uvidíme, či pôjde do zakončenia. Nešiel a nemá teraz nikoho pred bránou. Safara Lev nastreluje ten puk Linetovi. Sekundu pred koncom ten puk ušiel a Jakub Linet nedokázal ani zakončiť. Takže v tomto predĺžení sme gól nevideli. S ďalším pokračovaním zápasu sa vám opäť prihlásime. Ďakujem.
Rozuzlenie zápasu sa môže začať. Prvý pôjde na samostatný nájazd hostujúci Jakub Černý. Proti nemu teda žilinský brankár Maroš Mikoláš. Uvidíme, kto z tohto mikrosúboja ide víťazne. Černý. A dáva gól! Spíšiaci sa ujíbajú vedenia 1-0 v sérii. Pekný lafak na backhand, ktorý bol žilinský brankár pri krátky. Proti Medicherčíkovi teraz pôjde Ondřej Jurčík. Najlepší strelec žilinského celku. Jurčík, jeho nájazd, ktorý končí mimo brány. Proti Mikolášovi. Teraz pôjde Damian Tyčinský. Tyčinský ide z pravej strany. Vidíme, čo vymyslí poľský center. Tyčinský, jeho pokus o podobný blafak ako v podaní Černého. Mikoláš vystihol. Za Žilinu teraz pôjde strelec dvoch dnešných gólov, Šimon Petráš. Petráš, jeho zakončenie končí v Melicherčíkovej lapačke. Jaroslav Moučka, ďalším exekutorom samostatného nájazdu podaní Spišskej Novej Vsi. Moučka skúsil to väčšej vzdialenosti, Mikoláš jeho úmysel vystihol. Všetci ale aj tak naďalej vyhrávajú v tejto sérii, zatiaľ 1-0. Sluhou úspešného nájazdu Jakuba Černého. Marek Drtina vyskúša teraz svoje šťastie proti Melicherčíkovi. Telec tretieho gólu Žiliny, Drtina v nájazde, jeho delovka nad bránu. Matej Giliak, vidíme, ako sa jemu bude dariť, Giliak, vidíme, čo skúsi a Mikoláš jeho úmysel vystihol. Český brankár teda drží svoje mužstvo v hre. Do Žilinčanov kto iný ako Jaroslav Markovič. Tu Považskej Bystrici aj Dubnici svoje nájazdy premenil. Uvidíme, ako sa mu bude dariť proti Melicherčíkovi. Opäť Markovič, ale Melicherčíka neprekonáva. A Mikoláš, ďalší nájazd, musí chytiť. A chce podržať svojich tímových kolegov vo finálovej sérii. Proti nemu sa už rozbieha tímy Juhani Lahtinen. Tým službách Spišskej Novej Vsi Mikoláš ho vychytal. A na koho padne teraz tá ťarcha zodpovednosti zo žilinského celku? Je to Ondrej Mikula. Už sa raz strelecký vo finálovej sérii presadil. Uvidíme, čo Mikula vymyslí. Mikula versus Melicherčík. Mikula. Dáva gól! Ondrej Mikula, jeho backendový blafák. Drží Žilinčanov vo finálovej sérii. Nájazdová dráma bude pokračovať. A Žilinčania strelca nemenia. Opäť Ondrej Mikula. Poradie sa tam teraz vymenilo. Vidíme, ako sa Mikulovi bude dariť v druhom nájazde.
Nikula versus Melicherčík po druhý krát. Nikula trafil tyčku. Tak Mikuláš musí chytiť černého pokus. Tak tiež už úspešný exekútor tejto sérii samostatných nájazdov, keď ne ten prvý nájazd premenil. Černý versus Mikuláš. Černý. A Mikuláš už teraz jeho úmysel prečítal fantastickou lapačkou. Vystihol úmysel českého centra prvej formácie Spišskej Novej Vsi. Nádherný zákrok Maroša Mikuláša. Patrik Koš. Ďalším exekútorom samostatného nájazdu. Patrik Koš ide z ľavej strany. Koš. Jeho pokus prekonať Melicherčíka pomedzi nohy neúspešný. Opäť je teda ťarcha zodpovednosti na Marošovi Mikulášovi. A proti nemu Richard Rapáč. Rapáč versus Mikuláš. Rapáč vyšiel z uhla a neprekonáva Maroša Mikuláša. Ten teda drží svoj tým vo finálovej sérii. Uvidíme, kto bude ďalším odvážlivcom do žilinského tábora. Ten sa rozbehne z očí v oči Marcelovi Melicherčíkovi. Bude to Marek Pacalaj. Uvidíme, čo Pacalaj vymyslí. Tu z pravej strany. To pravák, Pacalaj. Skúsil blafak do backendu. To bolo až príliš čitateľné a Melicherčík si s tým bez problémov poradil. A opäť Mikuláš, tentokrát proti Moučkovi. Moučka versus Mikuláš. Moučka. A Mikuláš opäť vychytal hráča Spišskej Novej Vsi. Uvidíme, kto pôjde za žilinskej strany. Je to Jaroslav Markovič. Uvidíme, či mu druhý pokus vyjde lepšie. Markovič versus Melicherčík. Jaroslav Markovič skúsil to strelov, ale Melicherčík ho dobre prečítal. Tyčinský sa rozbehne teraz proti Marošovi Mikulášovi. Poľský reprezentant proti žilinskému odchovancovi. Damian Tyčinský opäť ide po pravej strane. Tyčinský versus Mikuláš. Tyčinský. A Mikuláš opäť vychytal aj tento pokus v podaní hráča Spišskej Novej Vsi. Keď absolútne teraz nevedel, kde ten puk skončil, ten sa našťastie nedokotulal do žilinskej brány. A opäť Ondrej Mikula. Jeden nájazd už nezdal. Vidíme, či pridá aj druhý. Ondrej Mikula. Už to z pravej strany. Mikula versus Melicherčík. Mikula! A Melicherčík jeho blafák vystihol. No je to súboj brankárov. Skúsený Fabian ide teraz na nájazd. Kapitán Spišskej Novej Vsi môže rozhodnúť o víťazstve Spišiakov SHL. Fabian, ale výborne Mikuláš opäť zareagoval a drží svoj tým vo finále. Igor Safaralev. Uvidíme, či táto ruská zbraň bude platiť na skúseného a výborného Melicherčíka. Igor Safaralev ide z pravej strany. Safaralev je ostrela. Melicherčík opäť úspešný. A opäť skúsenosti na strane Spišskej Novej Vsi. Lukáš Vila.
hráč číslom 22 už smeruje na Maroša Mikoláša. Vila, jeho strela vedla. Uvidíme, kto to bude zo strany Žilinčanov. Opäť Ondřej Jurčík, najlepší strelec Žilinských Vlkov. Jurčík to poňal pomerne rýchlo, Jurčík. Melicherčík, výborný opäť. Tak Žilinčania balansujú nad tou priepasťou. A podpíliť konár im môže Robert Džugán. Džugán proti Mikolášovi, Džugán a dáva gól! A Spišská Nová Ves sa stáva víťazom slovenskej hokejovej ligy pre sezónu 2020-2021. A tu vidíme momenty obrovskej radosti na strane Spišskej Novej Vsi. Ktorá teda zvláda finálovú sériu v pomere 4-1 na zápasy. Žilinčania ani v jednom domácom dueli nedokázali zvíťaziť a Spišská Nová Ves tak účinným hokejom zaslúžene získava triumf slovenskej hokejovej lige a môže sa taktiež tešiť z postupu do extraligy. Nám neostáva nič iné, len Spišiakom pogratulovať. Naozaj vo finálovej sérii hrali srdcom, predvedli fantastické výkony a radujú sa teda z víťazstva. Ešte raz gratulácia na Spiš. My vám ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný večer.